Neprajem všetkým. Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom 10. zasadnutí obecného zastupiteľstva v Dolnej Strede, ktoré zákonom stanovené rady vysielala do Dolnej Strede a bolo vyhlasované miestom do hlasu a to aj na úradne každej obce Dolná Streda. Dovolte mi, aby som ospravedlnil pani poslankyňu Vávdevu, ktorá je v stave pracovnej schopnosti a pána poslanca Martina Angela, ktorý je momentálne na povednejšie ani na voľno. Konštatujem, že prítomných 9 poslancov je 7, čím konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Prešiel by som hneď k prvému bodu, ktorým vlastne otvorenie, ktoré prebieha schválenie programu určenie overovateľov za vysnice. Ako overovateľov dnešného obecného zastupiteľstva určujem pána Stanislava Radnica a pána Emila Borovičku. Chcel by som si dovolil predložiť návrh na uznesenie číslo 142 obecného zastupiteľstva v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 10.12.2019 a schváľuje program rokovania obecného zastupiteľstva a berie na vedomie určenie overovateľov za vysnice pána Stanislava Rajnica a pána Emila Borovičku. Ďakujem za takéto uznesenie. Ďakujem za prihlásenie. Je niekto proti? Zdrav sa niečo? Ja. Jeden sa držal, Mario. Ďakujem. Druhým bodom, alebo teda druhým uznesením je prišiel návrh písaný na zmenu rokovania obecného zastupiteľstva. Tu má aj doplnený program. Je to pravkovanie harmonogramu zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2020, usporiadanie krajičného vianočného stolnotenisového turnaja, prerokovanie reprezentačného fondu starostu obce, návrh na odmenu hlavnej kontrolórke zástupcovi starostu a poslancov obecného zastupiteľstva a poslancom 86 je poverenie pre stavebnú komisiu v zmysle schválených zásad pre vyjadrovanie a činnosť komisie obecného zastupiteľstva v Dolnej Strede na uskutočnenie výberové konania na odborné spôsobilú osobu a obstaranie urbanistickej štúdie, oprávnenú osobu na spracovanie urbanistickej štúdie. A do informácie, ja som si dovolil doplniť bod 12, informáciu o činnosti jednotlivých, na požiadanie členky zastupiteľstva, informáciu o činnosti jednotlivých komisí obecného zastupiteľstva. Je niečo na doplnenie dnešného rokovania obecného zastupiteľstva? Nech sa páči, pán Moravec. Ja by som si dovolil navrhnúť do programu vyškrtnúť bod 7 z prerokovania zúhľadenia uznesenia číslo 108, z roku 2019/7 z dňa 3.7.2019 zákonom 50 z roku 1976 zbierky znení neskôrších predpisov zadania doplnkov číslo 2016. Viete dobre, že na minulom zastupiteľstve som sa z určitých dôvodov nezúčastnil, lebo som bol odcestovaný a žiadal som, aby tento bod bol preložený, aby som sa k tomu mohol vyjadriť. Nemám vedomosť, že by sme doručené mali na obec nejaké vyjadrenie prokurátora, že by toto uznesenie bolo v rozpore a nesúlade so zákonom. Dovolím si k tomu podať nasledovné vysvetlenie. Uznesenie číslo 108 z roku 2019/7/3.7. je tak, ako som už napísal v poslancom obce, keď som sa nezúčastnil na tom zastupiteľstve a starostovi obce, podľa môjho názoru, riadne, zrozumiteľné, preskúmateľné, vykonateľné a teda zákonné. Podľa predložených materiálov poslancom obce Dolná Streda, ktoré sme obdržali, medzi ktorými sa nachádzal aj mail starostovi od pani Halabrínovej zo dňa 18. októbra 2019, ktorý by mal akože dokazovať nezákonnosť tohto uznesenia, v ktorom sa nachádza vyjadrenie pani Halabrínovej, že sa jej zdá, podotýkam, je sa to zdá, že uznesenie je nevykonateľné na to podľa uznesenia paragrafu 4 odsek 2 stavebného zákona, uznesenie absentuje obstarávateľ. Dovolím si preto odcitovať uvedenie ustanovenie zákona. Paragraf 4 urbanistickej štúdie, bod 2. Urbanistickú štúdiu obstaráva spravidla orgán územného plánovania, môže ju však obstarať prostredníctvom odbornej spôsobilej osoby podľa paragrafu 2a
každý, kto prijaví o jej obstarávanie záujem. Uvedeným znení zákona, ako vidieť, nie je uvedené, že by uznesenie obecného zastupiteľstva muselo byť uvedené, kto bude obstarávať urbanistickú štúdiu. Dovolím si však pripomenúť paragraf 4 odstavec 3 zákona, a to citujem, bod 3. Obsah a rozsah urbanistickej štúdie sa určuje jej zadaním, na ktoré dáva súhlas orgán územného plánovania, v našom prípade je to obecné zastupiteľstvo, teda my, ktoré garantuje štátne, regionálne, respektíve komunálne záujmy. Ako vidíte, toto uznesenie jednoznačne spĺňa týchto náležitostí uvedené v paragrafe 4 odstavec 3. Potom, aby zadanie urbanistickej štúdie zodpovedal zákonu číslo 50 z roku 76 a vyhláške 50 z roku 2001 zbierky zákonov, sa musí postarať obec prostredníctvom spôsobilej osoby, ako je uvedené v paragrafe 2. Samotné tvrdenie pani Halabinovej tejstej dokumentácii je, že citujem, že zákon prisúdil povinnosť obecnému zastupiteľstvu schváliť zákon, keď neschváliť územný plán, ako odbornosť na jeho spracovanie má len autorizovaný architekt a obstarať ho musí obec prostredníctvom spôsobilej osoby. Opakujem, obstarávanie ho musí obec, teda obstarávať ho musí obec prostredníctvom spôsobilej osoby. Preto tvrdím, iba potvrdzuje túto skutočnosť, že urbanistickú štúdiu musí zaobstarať obec aj vrátane jej zadania. Keďže toto uznesenie schválilo obecné zastupiteľstvo na svojom rokovaní, je povinnosťou obce zabezpečiť jej obstarávanie vrátane financií v prípade, ak obci má záujem na obstarávanie prispieť niekto iný. Zadanie zmien a doplnkov číslo 6 z roku 2016 územného plánu bolo začaté na základe žiadosti pána Vašku, a to uznesením 194 z roku 2016/11, na základe ktorého bola aj s pánom Vaškom podpísaná na 19.12.2016 zmluva o spolupráci. Na základe tejto zmluvy listom zo dna 37. požiadal starosta obce o vyjadrenie pána Vašku, či je ochotný uhrádzať náklady podľa článku bod 1.1 spojené s touto dokumentáciou, nakoľko nebol obecným zastupiteľstvom schválený návrh pána Vašku a zmeny územného plánu, s ktorým súhlasila stavebná komisia. To bol ten vlastne de facto ten návrh stavebnej komisie, ktorý nebol schválený. Do dnešného dňa nemám vedomosť, že by sa k tejto veci pán Vaško vyjadril. Aj v prípade jeho nesúhlasného stanoviska neprislúchajú obci žiadne povinnosti k pánovi Vaškovi k zmluvnému partnerovi, ako k zmluvnému tak partnerovi, keďže sa v článku 2 práva a povinnosti navarovateľa odstavec 3.2 zaviazal, že úhrady obci náklady na obstarávanie územnoprávnej dokumentácie územný plán obce Dolná Streda, zmeny a doplnky číslo 6 2016, určené podľa tejto zmluvy, i v prípade jeho neschválenia obecným zastupiteľstvom Dolnej Strede, a to na základe faktúr vystavených obcov o schválení neschválení územného plánu rozhoduje podľa zákona 50 obecné zastupiteľstvo, čo sme aj urobili. Návrh pani Lošovskej len krátkosti, ktorý zaslala, odcitujem ho, ten prvý. S obstarávaním organizickej štúdie s Jozefom Vaškom, akože zásadne, ako nemôžem súhlasiť s tým, že s obstarávaním urbanistickej štúdie s Josefom Vaškom bytom Karviarska 56-7, ktorej účelom je návrh koncepcie priestového usporiadania a funkčného využívania územia pre spracovanie zmien a doplnkov územného plánu Dolné Stredy zmyslené schválených podkladov UPNO číslo 6 z roku 2016, tak ako navrhla poslankyňa Lošovská. Dostal som to od vás mail, mám to skopírované, vytlačené. Ja som to dostal od vás. Z toho, čo pani hovorí. Mám to tu. Áno, ja som to preposlala, ale iné veci tam boli práve nie tieto. No. Keďže zo zákona jednoznačne vyplýva, že urbanistickú štúdiu vrátane jej zadania aj zmenu územného plánu musí zabezpečiť obec prostredníctvom spôsobilej osoby. Pán Vaško v zmysle zákona 4 odstavec 2, na ktorý sa odvoláva aj pani Halabrinová, ak má záujem, môže finančne prispieť na realizáciu návrhu zmena do doplnkov číslo 6 roku 2016, na čo má vlastne z obcov, ako som už uviedol, aj dávno podpísanú zmluvu.
tejto veci by som uviedol jednu maličkosť. Zaražá ma vlastne, že tam bola výzva na to, že či pán Maško to uhradí. Keďže to citované uznesenie, teda to uznesenie, ktorým bolo zadané, je pána Vašku, to 90, je toho morsta chvíľečku strpenia, to 94 znie, zadanie zmien na doplnkov územného plánu obce Dolná Streda po úhrade, ako schvaľuje, obecné zastupiteľstvo schvaľuje, zadanie zmien na doplnkov územného plánu obce Dolná Streda po úhrade nákladov spojených so zadaním od záujemcov v zmysle žiadosti prerokovaných na obecnom zastupiteľstve. Ale to by podľa mňa už udávené. Keďže to tak malo byť, keď sa to prejednávalo. Tak to dôkaz nezákonnosti, teda zákonnosti uznesení číslo 108 som si dovolil predložiť aj dve predchádzajúce uznesenia ešte z roku 2018, a to uznesenie číslo 421 a uznesenie číslo 422, ktoré schvaľovalo predchádzajúce zastupiteľstvo za starostovanie súčasného starostu, ktoré sa týka zmien a doplnkov 7 z roku 2018 a prerokované dodatku 6/218 VZN číslo 1 z roku 2005. Keď nevadilo ani starostovi, ani odborne spôsobilej osobe pani Halavrinovej, že uznesenie nie je uvedené do celú realizáciu zaplatí. Nami ako poslanca obecného zastupiteľstva však zaujímalo, keďže pani Halavrinová uviedla mailovej dokumentácii tej istej zo dna 26. júna určenej obci Dolná Streda, že citujem, územný plán tvorí architekt, mojou úlohou je prerokovať, čo architekt nakreslí a dozrieť na legislatívu procesu stránky obstarávania. Koniec citátu. Zaujívalo mi ma preto, ako pani Halavrinová okontrolovala a dozrela na prácu architekta v prípade zakreslenia zeleného pásu v lokalite A, keďže je nesúľad v lokalite územného plánu so zadaným urbanistickej štúdie, čo sme museli riešiť práve už aj tu v spomínanom uznesení. Ďalej, mám tu tie uznesenia. Preskúmanie nezákonnosti alebo zákonnosti uznesenia. Na preskúmanie uznesenia môžete upozorniť prokurátora, kde môže podať podnet na preskúmanie zákonitosti uvedeného uznesenia. Prokurátor môže podať proti uzneseniu protest. Môžete sa obrátiť aj priamo na súd. Predmetom konania danej veci je preskúmanie zákonitosti uznesenia miestneho zastupiteľstva podľa paragrafu 350 OSP, konanie o preskúmanie zákonitosti uznesení obecného zastupiteľstva, miestneho zastupiteľstva a tak ďalej a tak ďalej. Koranie podľa 250 patrí do tzv. Komunálneho súdnictva zaradeného do verejného správneho súdnictva od 1.9.2003. Takže, v tom paragrafe 250 sa hovorí, ak obecné zastupiteľstvo, mestské zastupiteľstvo a miestne zastupiteľstvo alebo zastupiteľstvo vyššieho územného celku nezruší na základe tohto procesu prokurátora svoje uznesenie, ktoré je v rozpore so zákonom, môže prokurátor podať návrh na zrušenie tohto uznesenia. Účastníci konania sú obec, mesto, mestská časť alebo vyšší územný celok a prokurátor. Príslušný na rozhodnutie je krajský súd, v ktorom obvode sa nachádza obec, mesto, časť alebo sídlo vyššieho územného celku. Proti rozhodnutiu súdu je prípustné odvolanie. Tak to ešte tiež nie je konečná verzia. Keďže na nezákonnosť uznesenia obecného zastupiteľstva môže podať prokurátor, iba prokurátor, podneť teda protest a ja nemám vedomosť o tom, že by bol od prokurátora takýto protest doručený, navrhujem obecnému zastupiteľstvu bod číslo 7 zrokovania obecného zastupiteľstva výpustiť, lebo ten bod stráca svoju opodstatnenosť. Asi toľko. Nech sa páči, pán starosta. Písomne. Dobre, takže môžeme už vypustiť ten výbor. Áno, lebo nemá to opodstatnenie ničom, aby sa dovolal. Ale informujem verejnosť prítomného poslancov, že pani odborne spôsobila osoba odstúpila od zmluvy o dielo, ktorú vykonala všetky na 95% zadané úlohy a boli prijaté, alebo respektíve neboli v konečnom dôsledku prijaté. Bol v tom paragraf 25 stavebného zákona, ktorý dokonca odporučil krajský stavebný úrad, ktorý to hovorí, alebo okresný úrad, odbor bytovej politiky odporúčuje zastupiteľstvo prijať zmeny a doplnky číslo 6. Tomuto však nedošlo z pragmatických dôvodov, nebudem to tu rozoberať.
Takže ja akceptujem, vypúšťam tento bod. Výlučne je to právomoc zastupiteľstva, nie starostu obce. Takže keď od roku 2016 zastupiteľstvo nebolo schopné a spôsobilé, schváliť zmenie doplnku číslo 6.1 na žiadateľ. Nech sa páči, keď chcete, urobím. Jediný mám, alebo teda mám možnosť spustiť do diskuzie aj zadávateľa podľa rokovacieho poriadku zastupiteľstva. Pán Maško, hodláte sa vyjadriť k veci? Áno, to sa vlastne. No, nech sa páči. Dobrý večer. Na základe toho, čo sa na vás povedal, by som chcel povedať iba toho, že tá zmluva o spolupráci je stále platná, stále beží, aj keď je v nej napísané, mám tú kopiu, môžem vám vhodne dať, a sú tu právne stránky, vyšpecifikované veci, ktoré teda ju dávajú do pozície, že stále je platná. Dohodli a rozhodli sme sa pre spoluprácu. Ja v preambule a predmete zmluvy hovoríme o tom, že záväzok navrhovateľa poskytnúť obci podporu, akúkoľvek nevyhnutú súčinnosť a finančné zdroje. Finančné zdroje boli vypočítané, tá zmluva bola podpisovaná 19.12.2016. Finančné zdroje boli vypočítané na 8250 odborné spôsobilom osobou a vtedy sme tam boli traja. Mne ste napísali, čo predstavuje výšku 2750 eur. Pán Horovec, zavádzate, 2750 eur som zaplatil v januári 2017. Tak ja potom nechápem, prečo vás starosta vyzýval listom, aby či to budete hradiť alebo nie? Či budem hradiť to... Lebo už boli finančné zdroje vyčerpané. Či budem hradiť to, čo ste si vy vymyslel, lebo podľa tejto zmluvy... Moment. Čo ste si vy vymyslel, sú to vaše myšlienky a vaša vec, čo ste predniesol. A musím iba konštatovať, že nie som ochotný platiť to, čo ste si vy vymyslel. A moja otázka, podľa platnej zmluvy, ako ste, pán Poravec, so mnou spolupracoval pri tomto vašom návrhu, aby bol súladne s mojimi potrebami? To sa tu presne píše. Čiže poprosím vás, povedzte mi, ako ste so mnou spolupracoval. Ja nevidím dôvod, aby som tu vysvetlil, ako som s vami spolupracoval, alebo nespolupracoval. Tá zmluva zakladá ja ten dôvod. Záujmy občanov tejto obce. Nie, vy záujmy občanov záujmy tejto obce sú iné a ja sa tu nemusím spovedať, z akého dôvodu som si dovolil využiť svoju zákonnú možnosť dať návrh na to, čo som urobil. Dobre, pán Moravec, súhlasím s vami, potom využijem aj ja zákonnú možnosť, tá zmluva je stále platná, pretože vy ste dal svoje myšlienky komisii a predtým sme tu veľmi pracne a často sme sa stretávali, pracovali so stavebnou komisiou, kde sme prispeli, alebo kde sme dospeli k nejakej dohode, konsenzu, alebo neviem, ak by som to nazval. Čiže tá komisia bola absolútne zbytočná, lebo vy ste sa pasoval do role právneho poradcu tejto obce, alebo právnika, všeznalca a tak ďalej. Vaše myšlienky ste prednesol a dal ste to schváliť. Ja s tým súhlasím, zastupiteľstvo to schválilo. Ale schválilo to, že budeme obstarávať novú urbanistickú štúdiu. Ja po urbanistickej štúdii nič nečítam. Nič nečítam. Toto není v súlade s mojimi požiadavkami, ani s predmetnou prvotnou žiadosťou, ani so zmluvou, ani s ničím. Teraz zodpovedne hovorím, nie som ochotný sa na tom podieľať. Pani Halabrinová od toho odstúpila. Je to v takom stave, akom to je. Ja som dal všetko analyzovať. Pánovi starostovi som to napísal už dávno. Dal som to analyzovať. Prišli analýzy, spracovávajú sa. Idú Vianoce. Momentálne ma to nejak netlačí. Takže uvidíme, čo bude po Vianociach, aké vyjdú z toho čísla. Ale to, čo ste si vy stanovili, že tam budú rodinné doby, tak s tým sa ja absolútne nestotožňujem. V žiadnom prípade. Neexistuje a nedám za to ani jedno euro. Keď ste si to vymysleli, to veď si to platte. Pán Maško, nikto vás nenúti, aby ste za to jedno euro dával. Druhý bod. Toto, keď konečne pochopíte, že treba rešpektovať rozhodnutie obecného zastupiteľstva. Tu bolo na zastupiteľstve niečo schválené. Zákonným spôsobom to bolo schválené. Tak poprosím vás, aby ste to konečne rešpektoval a nenazýval to svojimi výtvorami a nesnažil sa ma tu urážať. Ja som vás zažiaľ neurazil, to tomu smeruje, ja to viem. Zákonné bolo schválené. Vy to viete, vy viete všetko. Áno, však teda som. A
keď teda ste využil svoju zákonnú možnosť a zákonný... Ja som vás nevyužoval. Pardon, nechám vás dohovoriť, nech sa páči. Ja myslím, že komunikujeme, však je otvorené. Nikto iný to nevykomunikuje, iba my ale... Je to teda istotne, čo sa s tým stotožňujem aj s vami, určite je na vás, či v tej novej etape našich zmien a tých územných zmien a plánu sa budete finančne podielať a nebudete. To vám tu nikto nevybracia. Tu len sa sporíme o to, že tu bolo niečo schválené, nejaké zmeny a doplnky, respektíve predstava zastupiteľstva Dolnej Stredy, ako to má v tej lokalite vyzerať. A treba to rešpektovať. To je všetko. Treba to rešpektovať, samozrejme, ale ak sa s tým nestotožňujem, tak sa budem brániť všetkými možnými spôsobmi, samozrejme zákonnými, tak ako ste povedal, existujú zákony, existujú súdy, ktoré sú nad nejaké vaše, ale len vaše rozhodnutie, lebo pokiaľ viem, tak stavebná komisia, ktorá tu bola, kde chodili aj občania a tak ďalej, mala iný názor. Vy ste ich presvedčil, vy ste sa tu deklaroval do pozície, že využívate svoje právo, dali ste protinávrh a ten sa schválil. OK, schválil sa. Ja sa s ním nestotožňujem. Táto zmluva, ktorú mám, my absolútne... Je to bezpredmetné, si myslím. No, tak je to bezpredmetné. Je to bezpredmetné, nikto vám to nebráni. Ja si myslím, že som povedal všetko, treba rešpektovať. Ja si myslím, že som tiež povedal všetko. Zastupiteľstva takýmto spôsobom a slovo. Ja neviem, čo, akože, ja neviem, čo mám sa zodpovedať vám, že som si dovolil navrhnúť v mysle platnej legislatívy návrh na zmeny územného plánu, alebo čo? Môžem posledný... Chcem, že prišiel a povedal, že mám na môj účet, aby ste budete disponovať, alebo čo? Slušné som vám to povedal. Ja tiež? Ja by, páči, ja by som na tej poslanci tiež vstúpil ako člen stavebnej komisie. Je pravda, stretávali sme sa pán Maško, mali sme viacero disput a podstatné bolo hlavne to, pán Maško, že jasne sme sa vyjadrovali, že naša predstava o počte bytov je tam, povedzme, obrazne do tých 120-130. Toto sme stanovili aj v tých našich nejakých, čo sa týka komisie, v tých pravidlách. A váš architekt nám poslal s tým, že zohľadnil toto naše stanovisko, nám poslal dve prezentácie, ktorých bolo, nebudem presne hovoriť, aby som nezavádzal, 160 bytov plus ešte nejaké nebytové priestory, čo jednoznačne nesedelo vôbec s tým, čo sme sa my dohodli na tej komisii, ako komisia, čo sme sa vyjadrili, že ako máme predstavu o hustote zaľudnenosti tejto oblasti. A potom sa, pán Vaško, prepáčte, nemôžete sa diviť, že jednoducho tá komisia nesúhlasí s vašim návrhom, vášho architekta, lebo jednoducho ten absolútne nesedel s predstavami, ktoré mala komisia a myslím si, že má väčšina občanov tejto obce. To je všetko asi. Ďakujem. Môžem ešte ja sa prihlásiť? Nech sa páči. Si rezignovaný, ale nebude ešte... Nie, ja do toho nebudem vstupovať, to je výručná pravda, ja zastupiteľstvo, nech sa páči. Ja len veľmi krátko. Je tu prijaté uznesenie, ja si tiež myslím, že je úplne v poriadku, že treba hľadať spôsoby, ako spochybniť a napadnúť a podobne. Ja skôr by som navrhoval jednu vec. Na jednej strane je tu určitá predstava ľudí žijúcich v lokalite toho tvojho pozemku. A ten pozemok na druhej strane je tvoj. Hej. A tieto dve veci naozaj treba zosúladiť a dať do nejakého stavu, že aby obidve strany sa pokúsili nájsť zhodu a aby to za 3 roky nevyzeralo tak, ako to vyzerá teraz. Čiže môj návrh ako poslanca, ako predsedu finančnej komisie, moment, je skutočne ešte jedno stretnutie, kde bude treba zastupcovia poslanci z stavebnej komisie, z finančnej komisie a majiteľ toho pozemku. A skúsme ešte raz prejsť, či naozaj realizácia projektu, o ktorý má záujem obec, nie je absolútne možná, alebo je možná s nejakým dovedkom. Ja vôbec nehovorím teraz, že chcem niečo rušiť, uznesenie je.
ale táto situácia nie je dobre nastavená, keď sa nevieme pohnúť ani jedným krokom. Toto je otázka na teba. Či si ochotný sa takého stretnutia zúčastniť a úplne bez emócií, úplne v kľude si prebrať možnosti. Je to otázka na teba, Jožo, vyjadriť sa k tomu, lebo vy sa pýtate, rokujte, alebo hovoríte mi rokujte. Ale doteraz nebol ani jeden impuls na to, že po prijatí toho uznesenia sa chce niekto stretnúť. Preto ho dávam na spôl teraz. To je všetko. Ja sa k tomu vyhľadám prijatím. Tu vznikli emócie a začalo ma tlačiť zastupiteľstvo, alebo občania, alebo niečo, keď to bolo ešte tuto vedľa v telocvični, že tu budú ubytovní. Nie je to pravda, nič také sa nedeje. Toto celé... Ak sa vrátime k rokovaciemu stolu, ja som ochotný, ale začali ma tlačiť. Stále dole, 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 dole. Až potom pán Moravec povedal, nie je iba rodinné domy. Ja hovorím nahlas a vždy som to hovoril, vie to celá stavebná komisia, vedia to ľudia, že iba rodinné domy nie je. Existujú formy a takisto mám právo a nárok. Áno, je to môj pozemok, ale to náš pozemok, hej, firemný v časti môj. A ten pozemok je vhodný na výstavbu v takom stave, akom je. Dobre, veď keď to nebude teraz, možno za 3 roky, možno za 5 rokov, a možno tam vyrastú naozaj tie 13-patrové domy, ako to povedala pani, ale nechcem to tak. Chcem ísť naspäť k rokovaciemu stolu. Áno, ďakujem. Ešte raz tu zopakujem to, čo som povedal. Či je z tvojej strany ochota, ja neviem, či je ochota, ja hovorím teraz, áno, z mojej strany je. Finančnú komisiu za poslanca. Z mojej strany je. Aspoň raz sa má, ale normálne sa bez emócií dohodnúť, neviem, či sa dohodneme, ale stretnúť sa pokusím a skúsiť nájsť nejaký kompromis. Hej? Na základe toho, lebo ty si zase musíš uvedomiť, že jednoducho poslanci sú tu preto a len preto, že zastupujú tých ľudí, ktorí ich volili. Nie je pre nič iné. A s týmto jednoducho, áno, bola to chyba, tvoj investičný zámer alebo tvoj podnikateľský zámer proste narazil na niečo, čo tí ľudia nechcú. A teraz skúsme nájsť nejakú dohodu na to, že to môže byť. Lebo na druhej strane je tu uznesenie a môže vzniknúť tá situácia, dobre, tak budeš čakať na ďalšie zastupiteľstvo, jasné, nič to nepýta, v poriadku, prídu tu takí, ktorí zvýjú za to ruky a budú tam stáť 13 poskodové doby. Hotovo. Dobre, nemôžu, ja tam bývam, takýto nechce. Čo s tým to vyhraš? Ja sa s tým ešte raz odpovedám, ja sa s tým len hovorím, že čo majú ľudia v hlavách, veď ja sa chcem dohodnúť. Ja tu chodím jak na hodine klavíru a tá komisia sedela. Dobre, ja to môžem zastaviť. Ja ako dobre to poviem asi toľko, že tak ako Miloško predkladá uznesenie, ktoré je tu schválené, alebo ktoré je schválené, takisto bolo schválené uznesenie v roku 2016, bola podpísaná tá zmluva, ktorá to dnes platí. To je zmluva písaná o spolupráci. Tá spolupráca nie je. Ja som bol do toho vťahnutý, preto do toho ani nestupujem. Dneska obec nemá odborné spôsobilú osobu. Odborné spôsobilá osoba odstúpila od zmluvy, nehala si zaplatiť to, čo spravila, takým spôsobom, čiže je vyplatené zo strany pána Vašku obci tie veci, ktoré mali byť vyplatené, je vyplatené vo vzťahu k odborným spôsobilej osobe, ale obec sa za 3 roky nikam neposunula, len z takého dôvodu, že budem parafrázovať pani inžinierku Halabrínu. Jeden z dôvodov, prečo odstupuje, je to, že keď aj vysvetľovala po odbornej stránke veci, každý si rozprával svoje a nepočúval. Nie, neposlúchal, nepočúval. Proste, keď niekto ešte väčší odborník, ako je odborne spôsobilá osoba, preto ja nemám kým dať spracovať túto vec a ja ani nebudem vyberať. Vyberte si vy odborne spôsobilú osobu, lebo mňa už aj pošpinili toľkými vecami. Ja akceptujem a preto som dal ten návrh do zmeny programu v bode 8 od pani Lošonskej. Nech teda váš poradný orgán, nie môj, komisia stavebná, nech vybere odborne spôsobilú osobu. Na návrh poslanca Oravca bod 7 vyberiem. Samozrejme, ak to odhlasujete z tohoto rokovania a nech si to komisia rieši, lebo je to váš poradný orgán, nie môj poradný orgán. Keď dospiete k vybratiu odborné spôsobilej osoby, ktorá bude pokračovať nejakým spôsobom, ja neviem aký, na to máte vašu poradnú komisiu, tak ja som podpíšem zmluvu o dielo, ktorú keď teda u nás pracuje a predloží vám nejaký návrh na schválenie. To je výlučné, podľa paragrafu 11 je to výlučné právomoc zastupiteľstva, nie starostu. Takže toto je to, čo hovorím, ja nemám s kým komunikovať ohľadne odborné spôsobilé osoby.
Týmto pádom uzatváram rozpravu k predmetnému bodu rokovania a vyberám bod číslo 7 na návrh pána poslanca. Je tu ešte nejaký iný návrh zo strany poslancov? Pokiaľ nie, urobím takto. Delete. Ešte slovo kaničko. No, prosím. Chcela som dnešná poštou všetkým s poslancom. Poslala mail, ktorého pridali aj tento bod poslan 6. A ja som navrhovala zmenu, že teda pán Moravec žiada vylúčiť bod číslo 7 z prerokovania. Ja som navrhovala, čo sa týka tohto bodu, na posunutie sa vo veci, ak pán Moravec teda trvá na tom, že nie regulatívy, ktoré sú uvedené, respektíve schválené, nie tie sú to problém, sú tie. Problém je to, že k tomu celkovému zdeniu uznesenia chýbali nejaké veci, ktoré je tak jednoducho. Takže ak má záujem vypustiť bod číslo 7 z rokovania, kvôli tomu, že tam nesúhlasí s tým, aby tam boli doplnené nejaké tie pomerne obligatórne vedy, ktoré k tomu vykonaniu tohto uznesenia treba. Dobre, ostatní môžu mať názor iný. Na to, aby sme sa tu nedohadovali, naozaj sa veci posúvali ďalej, by som chcela navrhnúť obstaranie stanoviska dvoch nezávislých odborne spôsobilých osôb. Jedna je inžinierka, architektka, docentka Jadila Musilica, boli sme na jednom školení ohľadom zmiena doplnkov urbanistických štúdií v Nitre, správnom starostom a s predsedkyňou stavebnej komisie. Ďalej by som navrhla, aby si druhé odborné stanovisko zaostával pán Boravec alebo odborné spôsobilé osoby ako podklad posúdením, či znenie uznesenia číslo 108, to je to, ktoré to sedem pán Boravec stiahnu teraz. Nie samotné regulatívy, či je to vklade s príslušnou platnou legislatívou, či je realizovateľné a vykonateľné, tak ako sme to schválili. Čiže aby sme sa posunuli ďalej vo veci, či to, čo sme schválili toho 3.7.2019, jedno tvrdenie odborne spôsobilé osoby bolo, že nie je v súlade, ďalšie tvrdenie je, že je v súlade. Toto naozaj jedine môže rozlúšiť ten, ktorý tomu rozumie, a nie je tu. Takže preto by som navrhla zmenu, respektíve, alebo teda vyprieť odriknutie bodu 7, ja navrhujem za bod 7, dať, že prerokujeme obstaranie číslo dvoch nezávislých stanoviska, aby sme sa naozaj posunuli do veci, či to uznesenie 108 bol alebo nebolo. Mal som sa k tomu vyjadriť. Zrejme ste to vyjadrenie, alebo respektíve citáciu toho zákona nepočúvala. Po nezákonnosti alebo zákonnosti uznesenia rozhodli sú. Ja hovorím o obsahu uznesenia, nie že to, že sme to schválili. O obsahu uznesenia, keď sa bavíme, uznesenie ako také bolo schválené, čiže keď je zákonné, tak je platné. Pokiaľ má dosť kvôli toho je výstavbe nejakej komunikácii, pán Branka sa tu vyjadril zretelné, pán Vaško dal na to odpoveď, ja neviem, čo k tomu ešte dodať. Nič, len som chcela, aby to rozústane. Podľa mňa je, to je zbytočné. Váš názor je taký, niekoho iného. Až sú dva návody, dajte hlasovať, hotovo. Naformulujte tie návody, lebo ja si myslím, aby sú preuvedení ako veľmi zaujímavé taký programu, sme to za 13 rokov nemali. Môžem byť to, ja len dovysvetľujem. Lebo bolo rokovanie odborné spôsobilej osoby s pani Lošonskou, bol pozvaný Miloš, neprišiel. Kvôli niečomu, ja neviem, bola brigáda, viem čo bolo. Ale dal sa odsunúť, to je jedno, ja to nebudem kritizovať, ja len konštatujem. Neprišiel na odborný spôsob. Na komisii odborne spôsobila osoba, obec nemá s kým rokovať. Vy ste schválili niečo, čo ja nemám s kým prerokovať, alebo respektíve nemá to kto spracovať. Takže pani Lošonská, pokiaľ správne chápem, tvrdí aj to, aby ste si odstarali v ďalšom bode 8.6. Nebavíme sa o dvoch vecách. Tvoje uznesenie dostane platné, len ho nemám to chodiť, nechápeš to? A čo, tak sa smej, čo ja toho máš chodiť, a to rozhodne spôsobili.
Ja neviem, tak potom na čo tu zastupiteľstvo vlastne tu je. No však na čo tu je? Tak poďme domov. Však je to vaša pravomocia, ty si tak vyjasnil. Tak rozhodli nejaké zastupiteľstvo, tu schválilo nejaké uznesenie, to uznesenie je platné. Je platné. Teraz tá zmena môže výjsť z rokovania s pánom Vaškom, jak tu navrhol pán Ivánka, tak ja nevidím dôvod, aby sme sa dali v tom patvali. Ja si tiež myslím, že... Čiže peniaze na právnika vo veci, ktorú možno predsa len po nejakom rokovaní možno predsa len zmeníme. Takže ako z tohto pohľadu tiež sa mi zdá asi zbytočné zaplatiť dvoch nezávislých posudzovateľov. Každému zaplatím, aby sme zistili, že či to je zákonné alebo není zákonné a možno sa stretneme s pánom Vaškom a dojdeme k nejakému ďalšiemu záveru. Nie, nie, nie. Ja keď môžem k tomu naozaj diskutovať to, čo hovoríš ty, Ľubo, že... Nie, počkaj. To, že není s kým odborne odkomunikovať, to je svätá pravda. Ale to nerieši to, že teraz dáme dva posudky na uznesenie spred dvoch mesiacov. Nie posudky, stanoviska k tomu. Ale vy ma nechápete. Nepochopili ste ju. Nepochopili ste ma. Možno som sa zle vyjadrila, že tu nikto nerieši to, čo tu bolo schválené. Len k tomu poviem, treba nejaké dve úrovy, ktoré hovoria o tom, kto bude robiť urbanistickú štúdiu, kto bude obstarávať a keď tam mi napíšu, že to bude odborne spôsobná osoba, ktorú ale nemáme. Pani Ošlovská, Slavka, môžem? Odborne spôsobilo osobou. Preto prebieha jeden veľmi dobrý... Čiže hľadajme odborne spôsobilo. A to chcem dopovedať, to chcem povedať, čo vám ona chce povedať. Preto som bol s pani Valkyovou, ktorú som pozval, aj Lošonskú som pozval a išli sme na Slovenskú poľnohospodársku univerzitu na takúto vec, kde boli odborne spôsobilé osoby, ktoré vedia, ako ten územný plán má vyzerať, kto ho obstaráva, kto je architekt, kto je urbanista, kto je odborne spôsobilý, lebo mám pocit, že tu na sedí pri stole 28 odborníkov, prepáčte mi za to, ale ten, čo má k tomu povedať, ten nám odtiaľ odišiel, lebo nikto ho nepočúva v tom procese prerokovávania a prichystávania toho. A toto vlastne Lošovská a pani Lošovská chce vysvetliť, že teda tá pani Husenicová bola tá lektorka, ktorá tam prednášala, hovorila od A do Z, ako sa tvorí územný plán, akým spôsobom funguje. To je tak vysoko odborná činnosť, ktorú ja nebudem komentovať. Dobre. Nikto nespoví. Ďakujem pekne. Môžem vypustiť ten 7. bod alebo jednu iný návrh? Dobre, dávam vás. Bol tu iný návrh, Vítko, treba tam doplniť tento rol do uznesenia, na formule Vítka, odsúhlasíme to rokovanie s pánom Vaškom a stavebná komisia, finančná komisia, chceme potom Vítko dostávať. Dobre, čiže návrh na uznesenie, návrh na uznesenie, návrh na uznesenie. Predkladám návrh obecnému zastupiteľstvu akceptovať návrh pána Oravca vypustiť bod číslo 7 a zostať nechať v platnosti uznesenie číslo 108, z roku 2019 zo 7. zastupiteľstva z 3. 7. Kto je za znenie, alebo zmenu programu, takto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, kde sú pán počítal? 7. 6 a 7. No, tak, ďakujem pekne, usmieme sa aspoň ďalej. Takže, bod číslo 7. Tým pádom, pani zapisovateľka, poprosím prečíslovávať uznesenie navrhnuté, dobre? Mária. Sekundu. Ja budem vyklad ňom. Toto je uznesenie číslo? Toto je uznesenie číslo 143. Zmena programu rokovania. A ešte raz poprosím to hlasovanie. 7-0. Ale za čo hlasovanie? Za vypustenie bodu 7. No ale sorry. Ja si hovorím, prepáčte mi teda, je to nejak trošku zmetočné, ale nie je nič no. Poviem, že keď sa s tým trápim od roku 2016, ja si dovolím predložiť ten návrh na to uznesenie. A ono to absorbuje aj Vilošov návrh, absorbuje to aj Slavky návrh na bod 8.6. Dobre, čiže navrhujem schváliť uznesenie zmenu programu rokovania obecného zastupiteľstva, tak ako boli uvedené a zapracované do doplneného bodu rokovania zastupiteľstva, čiže bod 7. Pripustený bod 8.6. Bod 8.6 zostáva a všetky ostatné červené, ako aj tento. Dobre, môžem akceptovať, dám opakované hlasovanie zmetočné za tento návrh. Takto môžete byť akceptovateľný zastupiteľstvom? Takže dávam opakovane hlasovať za zmenený bod
rokovania dnešného zastupiteľstva s tým, že je bod číslo 7 vypustený a všetky ostatné doplnené body sú akceptované. Čiže možno zarešiť tie body? Tu sú. Dobre, tak sa. Dobre, zaznenie takto tú koncentráciu. To je tých 7. Dobre, ja chcem veľmi pekne. Ospravedlňujem. Ale radšej nech to vyzerá tak, ako to vyzerá. Prešiel by som v ďalšom bodu rokovania, je to kontrola plnení uznesení z posledného zastupiteľstva. Vzhľadom na to, že mali ste to doručené, nech sa páči otvárať k tomuto rozpravu. Nebudem tu dôvodňovať všetky. Plnia sa priebežne, snáď pre vysvetlenie. Firma Ernest bola na rokovaní, nevyjavili sa k tomu vecnému premenu za tých cca 15 eur. Pre doplnenie poviem asi tak, že to rokovanie prebiehalo tým smerom, že by boli najväčšie, keď by budovali sieť súbežne s Telekomom, ale to nie je na rokovanie, tu nás bude na potom na pracovnom rokovaní alebo v tých ďalších veciach riešiť. V rámci rozpravy je niečo, otázkam plnenie uznesenie z minulého zastupiteľstva. Pokiaľ nie, uzatváram rozpravu k tomuto bodu a predkladám návrh na uznesenie číslo 144. Obecné zastupiteľstvo Dolnej Stredy na svojom rokovaní dňa 10.12.2019 berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení z posledného 9. zastupiteľstva konaného dňa 23.10.2019. Bude zaznenie takto uznesenie. Ďakujem. Držal som niekto. Je niekto proti. Ďakujem. Ďalším bodom dnešného rokovania je úprava rozpočtu číslo 3. Nech sa páči, pani účtovníčka obce. Korekcie, ktoré boli nevyhnutné robiť v rámci konca kalendárneho roka, hospodárskeho roka. Sekundičku zväčším. Sa týka príjmové časti, úprava sa týka transferov, tieto transfery sme dostali od Transfer samosprávneho kraja pre dobrovoľný hasičský zbor a pre podiel tých 80 ďalej z kapitálových príjmov sme vypustili dotáciu, aby materskej školky, pretože nebudeme to tento rok ešte organizovať až na budúci rok, ale pridali sme tam dotáciu na zateplenie základnej školy, dotáciu na kamerový systém a dotáciu na prístrešok kolektívnej vody. Ale sme vytvorili rezervný fond, pretože v druhej úprave sa tvorilo v hodnote 15 000, tak sme ho dotvorili, aby celková hodnota bola 88 021 eur, ktoré vychádzali z účtovnej závierky za rok 2018. Čo sa týka výdavkovej časti, tieto úpravy sme použili v kapitálových výdavkoch. Dobre, mi sa páči rozprávať tomuto úplnú rozpravu. Pokiaľ nie je rozpráva nič, zatváram rozpravu, predkladám návrh na uznesenie číslo 145. Obecné zastupiteľstvo Dolnej Stredy na svojom rokovaní dňa 10.12.2019 schváluje úpravu rozpočtu číslo 3 na rok 2019 príjmovej a výdavkovej časti rozpočtu predložením účtovníčkou obce inžinierkou Danou Štípovou. Kto je zaznenie takéhoto uznesenia? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Niekto proti? Ďakujem. Ďalším bodom dnešného rokovania je prerokovanie všeobecne záväzného nariadenia obce číslo 1 roku 2019 o daní z nehnuteľnosti, o miestnych daniach a miestnych poplatkoch za komunálne odpady a rôzne stavebné odpady. Boli doručené dva písomné alebo dve písomné pripomienky. Pani Bošonská, môžem spolu? Oni musíme nájsť. Bolo toho viacero. Písomná pripomienka k bodu 4, VZN číslo 1, som zásadne proti zrušeniu zníženia pôvodných úľav pre seniorov a ZCP. Navrhujem ponechať ich v pôvodnej výške, nakoľko nepredstavujú tak výrazné príjmy obce a nie sú ani celoplošné, týkajú sa len obyvateľov s obmedzeným príjmom. Pre vysvetlenie tohoto dovolím si odprezentovať aj prehľad, ktorý hovorí o tom, momentík, dopad na zľavy zdravotne postihnutých. Zľavy vo výške 25 eur za rok 2019 pri poplatku 15,33 boli 3,83 na osobu. Celkovo máme osôb, ktoré sú zvýhodnené, alebo respektíve, ktorých postihuje úľava na dani a miestnom poplatku za komunálne odpady je 220 osôb.
čiže tí platili po 11,50, pri tej zľave to bolo zľava 836 eur. Zľavy u výšky 25% pri navrhovanom poplatku 22 eur za osobu bude opäť 220 osôb. V roku 2019 nám možno nejakých pár osôb nad 70 rokov a ZTT príbudne, ale to nie sú krkolomné peniaze. Čiže ten poplatok pre tieto osoby bude 16,50 €, bude to robiť dopad na rozpočet 1210 eur. A čo sa týka dane, to už sú zachované dane vo výške 50%, tak ako boli, zase 220 eur. Je to 1788, ktoré teda na tú cieľovú skupinu zostávajú zachované. To je vlastne to, tá pripomienka, ktorá bola zaslaná pani Lošanskou. Ja si dovolím odpredmietať informácie k VZN-ku, prečo a akým spôsobom. Príjmy obce z Cintorína, Dolná Streda, v prílohe číslo 1 v ďalších písomných pripomienkách s dôvodním. Príjmy za rok 2018 boli za hrobové miesta boli na úrovni 1424 eur a ostatné poplatky za vstup na Cintorín, chladiaci box a podobne boli 270, čiže obec vybrala 1694 eur. Výdaje za rok 2018 boli len mzda 1819 eur. Príjem 5.12. za rok 2019 za hrobové miesta je 860 eur, ostatné boli 272 eur, čiže 1132 sa vybralo, mzda za 11 mesiacov bola 1557 eur. Máme celkový počet 750 hrobových miest, z toho nadrušenie 50 hrobových miest, zrušených je 13 hrobových miest a rezervovaných tých, ktorí žijú a majú zaplatené hrobové miesta, je 17. U nás je poplatok na úrovni 10 a 20 eur. V prílohe číslo 1 všeobecné záväznému nariadeniu obce. Pripomienky doručené takýmto spôsobom. Dovolím si odpremietať. Čiže obec v podstate na Cintoríne dotuje minimálne 2000 každý rok údržbu cintorína, lebo sú tam není minimálne 4 kosenia a práca dvoch pracovníkov, nie je tam zavlažovanie, nie je tam starostlivosť o zeleň, nie je tam zakalkulovaný vývoz odpadu, ktorý je tam vyprodukovaný z týchto hrobových miest a podobne. Z toho dôvodu si dovolím ja dávať písomný návrh, lebo vyvesené VZN-ko bolo na úrovni, ktoré sú čierne. Čierne čísla ja navrhujem obecnému zastupiteľstvu zvýšiť to z 10 na 20 eur. Je to za obdobie 10 rokov, čiže človek platí za svoj hrob, za jedno hrob 10 eur teraz, čiže 1 euro za rok a pri čiastke 20 eur sú to 2 eurá za rok na obdobie 10 rokov, pri dvojhrobe je to 20 a 40. Keď sa zamyslíme nad tým, že treba tam nakalkulovať alebo rozmýšľať s kalkuláciou, lebo všetko je o peniazoch, bohužiaľ v dnešnej dobe, že sme dali 20 000 eur za pozemok, ktorý je vytvorený ako rezerva cintorína, dúfam, že to bude potrebovať až generácie u nás. Čo sa týka oproti pôvodne vyvesenému všeobecne záväznému nariadeniu obce, tak dokážem prejsť takto na rýchlo. Je tu na dám zavedené priestranstvo, na ktorom sú umiestnené prenosné garáže, doposiaľ bola 3 eur za meter štvorcový, 5 eur za meter štvorcový, navrhujem obecnému zastupiteľstvu. Proste sú to garáže, ktoré sú po obci a na Slnečnej ulici pod Hrádzou sú takéto garáže. Obec z toho nič veľké nemá, nie je to tiež nič krkolomného, čo by mohlo niekoho nejakým spôsobom slnečne podporiť alebo teda zlikvidovať. Čo sa týka zachovania, ja som si dovolil dať sem ďalšiu jednu vec, ktorú prinieslo život z tejto obci. Ľudia si zvykli nosiť komunálny odpad na zberný dvor, ale komunálny odpad má mať človek doma, čiže on ho priniesie zadarmo, neseparuje doma, hodí ho do kontajnera, táto obec musí zaplatiť, čiže kto tam ten komunálny odpad donesie, navrhuje obecnému zastupiteľstvu, aby bolo prijaté, že zaplatí za to 10 centov za kilo, dá sa tam váha, proste bude sa to vážiť. Sú to desiatky a desiatky vec, ktoré ľudia vozia. Účel tohoto je vyslovene červený, som to tam zdôrazil, pre nedisciplinovaných občana pri nakladaní s odpadom. Proste máme tu aj našich marginalizovaných občanov, aby som bol veľmi slušný, ktorí nám pália na dvore komunálny odpad a podobne. Dvakrát som bol volaný k takému prípadu, už som dal aj pokutu, čiže na tretíkrát som dal pokutu a štvrtýkrát už zavolám hasičov, nech dajú správne konanie, aspoň 2000 dní zoberú exekúcii doma a podobne.
proste sú to ľudia, ktorí absolútne nerešpektujú nič. Tu nás si dovolím odprezentovať pani Lošovská zapracované aj tie poplatky. Poplatok sa znižil 25% a zostávajú vlastne tie zniženia takým spôsobom, ako boli doposiaľ. Čiže 25% je to fínskym osobám starším ako 70 rokov a fínskym osobám, ktorí sú držiteľmi preukazu s ťažkým zdravotným postihnutím. V pôvodnom návrhu toto bolo vypustené a tu na je... Máme tu iba dve domácnosti, ktoré sú ekonomicky asi dobré, nebudem ich menovať, a za 120 litrovú nádobu nám platia 100 eur. Navrhujem obecnému zastupiteľstvu zvýšiť to na 150, to sú tí, ktorí neseparujú, ale majú teda hlbšie do vrecka, nazvem to tak, alebo lepšie do vrecka, a teda týka sa do dvoch domácností. Toľko snáď z mojej strany, nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu rokovania. Ja, ak môžem, nech sa páči. Chcem som ocitovať stanovisko finančnej komisii k zasadnutia, ktoré sa vzpomínam 20.11.2019. Takže asi takto. Finančná komisia neodporúča obecnému zastupiteľstvu schváliť rezervné číslo 1/2019 o dani z nehnuteľnosti a miestnych daniach a miestnych poplatkoch za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Finančná komisia navrhuje zachovať výšku sadzieb daní a poplatkov za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v roku 2019 aj v roku 2020 a v priebehu roku 2020 prehodnotiť ich výšku. Zdôvodnenie, prečo sme sa po doručení tohto návrhu mali dlhú debatu o tom, a nie mi ľúto, ale musím respektovať stanovisko finančnej komisii, predkladám ho tu, je na poslancov, ako sa rozhodnú. Sú tu 3-4 také hlavné body, ktoré nás vedli k tomuto. Zvýšenie jednotlivých položiek daní je neúmerne vysoké. Niekde 33%, pri ostatných stavbách je to až 50%. Áno, teraz bolo dodatočne znižená úľava pre ZTP a osoby staršie ako 70 rokov. To je ďalší bod, kde teda z pôvodných 50% znižuje na 25%, čo predstavuje vyššie dane pre osoby staršie ako 70 rokov, osoby staršie. Ďalších 25%, dobre, to sa v tomto návrhu rieši. Myslím, že je to správne, že sa to rieši. Môžem tu citovať aj zákon o daniach číslo 582/2004 zbierky odsek 3, správca dane môže všeobecne záväzne nariadenie z vlastnostných podmienok obcí a rozhodnutím súčasti ustanoviť nižšie dane alebo osobné dane zo staveb alebo dane z bytov. Hovorí sa tu na o tom, že písmeno D stavby na bývanie a bytu podľa druhej časti tohto zákona o vlastníctve fyzických osôb hmotnej núdzi fyzických osôb starších ako 62 rokov držiteľov preukazu fyzickej osoby s ťažkým zdravotným postihnutím alebo držiteľov preukazu fyzickej osoby s ťažkým zdravotným postihnutím dosť prevodom, ako aj prevažne alebo úplne bezvládnych fyzických osob, ktoré slúžia na ich trvalé bývanie, ktoré ste sa týka aj garáži. Čiže je tu jedna vec, ktorá je dosť diskutovaná aj na školenia, ktoré prebehli k tomu. Zákon hovorí o osobách starších ako 62 rokov. Sme si dali 70, čiže niektoré názory hovoria o tom, že musíme rešpektovať hranicu 62. To je vec, ktorú treba naozaj odborne si vysvetliť a potom k nej pristúpiť, čiže aj z tohoto dôvodu. No a ďalšia taká dôležitá informácia, zisťovali sme, robili sme si prieskum finančnej komisie v porovnaní so susednými obcami. Máme skutočne najvyššie daňové zaťaženie, ktorému sa rovná iba daňa v Sereni. Len pre krátke porovnanie, daň zo stavieb na bývanie rodinné domy, Dolná Streda 0,15, navrhované 0,2, Šoporňama 0,11, Pater 0,08, Šintava 0,13. Ostatné stavby, priemyselné budovy a podobne, ideme z 1,8 na 2, aj koeficient. Šoporňa 0,78, Pata 0,28, Šintava 1,3. A pri ostatných stavbách je to 1 koeficient, teraz ideme na 1,5, oproti tomu Šoporňa 0,67, Pata 0,20, Šintava 0,5, čiže percentuálne sú to pomerne veľké rozdiely a jednoducho
Nechcem, aby sme sklzli do toho, že budeme tu na, sa zakrývať a nadávať na zlé rozhodnutia parlamentu a vlády a podobne. A na druhej strane to okamžite prenesieme na občanov našej obci. Preto hovorím, rozpočet je jedna vec. Počkáme na to, akým spôsobom sa bude plniť, či naozaj sa naplnia tie hlasy o tom, že jednoducho pôjde na obec oveľa menej peňazí. Neviem, nemyslím si to, lebo tie úpravy, ktoré sú, sa naozaj nedotknú mnohých podnikateľov, že ten výber daní nebude až taký zlý. A jednoducho vidíme, že vlastne v tomto roku bolo prvýkrát prijaté a vyberané dane podľa, alebo navýšenie dane z minulého obdobia. A ja si fakt nemyslím, že sme tu na to, aby sme okamžite zvyšovali dane ďalší rok. Hej. Čiže návrh komisie je toto VZN-ko neschváliť a dodržať dane z minulého roku a v priebehu roka spoločne pripraviť finančná komisia, starosta, ekonomka, pripravíme návrh upravených daní a poplatkov a tiež poplatkov za komunálny odpad, ktorý by platil od roku 2021. Toto je náš návrh. V rozpočtu ďalšie, čo tu je uvedené, stanovisko finančnej komisie. Ja mám otázku, či je ten materiál utajovaný. Nie je utajovaný, ale ako tu je, už aj dáno. Ja neviem, lebo mám pred sebou zásady rokované komisie, ktoré som nerobil teda. No, nechážem. A teda vychádzam z toho, že uznesenie jednotlivých komisií majú pre orgány obce odporúčací charakter. O termíne zasadnutia komisie bod 7 informuje predseda komisie s verejným termínom zasadnutia, lebo ja neviem o tom, že bola zasadnutie finančnej komisie. Posielal som a dokonca s pani ekonomkou sme diskutovali o tom. Nemohla o 5. hodine, lebo mala, samozrejme je to po pracovnej dobe, mala rodičovské združenie. Povedala, že teda sa nemôže, môže sa na ďalší deň o druhej stretnúť, čo sa s nemohli niektorí iní, tak proste keby sa dalo, keď sme sa stretli. Ja myslím, že aj na teba išiel to. Ja neviem, že komisie finančne, preto sa pýtam, že či je utajovaná tá komisie. Nie. Lebo ja mám stále isto. No, ja to tak verím, ja vychádzam z toho, že je tu celé, to je dáno, lebo to ste si vyprijeli, nie, ja som... Áno, samozrejme, finančná komisia, to je návrh finančnej komisie. A má prístup sa dostanúť na tú komisiu? Áno, samozrejme. Prečo si ma neinformovali? Keď má byť zverejné ešte na webovom sídle, lebo to čítam tu, uznesie, alebo respektíve pozvánku, môžem citovať. Návrh na rokovanie komisie predkladá predseda komisie. Stále komisie sa schádzajú podľa potreby v súlade s plánom práce komisie na príslušný rok, lebo nemám žiadne plán práce komisie finančnej. Uznesenie jednotlivých sú termín zasadnutia komisie informuje predseda komisie s verejným termínom zasadnutia komisie na webovej stránke obce. Ak rozhodla komisia o tom, že zasadnutie komisie bude verejné, poslancov predseda informuje. Pani kontrolorka, ty si bola pozvaná na finančnú komisiu? Nie, nebola na webovej. Ale mám súd na každú komisiu. Ale pani ekonomka vedela. Vedela o tom, ale nepovedali ste mi, kedy, iba vtedy ten jeden termín, no a... Dobre. No lebo pre mňa je to novinka, akože ja sa popýtam, z čoho ste vychádzali. Vychádzali sme, nie, ešte sa vrátim k tomu termínu. Prišlo jednoducho vyzvanie členov finančnej komisie, alebo teda návrh od ekonomky, čo sa týka rozpočtu, úpravy rozpočtu a návrhu rozpočtu. S tým, že do piatku je potrebné proste dať tomu stanovisko, aby rozpočet mohol vysieť na stránke OPC od piatku, potom od pondelka, čiže preto... V rozpočte ste akceptovali navýšenie poplatkov? Tam o poplatkov ako... Ja neviem, ale ten rozpočet vychádza z toho, lebo však tam musíte mať nejaký čísla. Luboš, za ten rok, čo tu nás sme, tak sme veľakrát počuli, že rozpočet je jedna kryštálová guľa, že sa proste háda z toho, tak sa upraví. Rozpočet. Tak sa to tu robí, takže my sa tomu iba prispôsobujeme, že ho upravíme. A čo sa týka navýšenia príjmov z daní za nehnuteľnosti, jednoducho vychádzal som z toho, že je tu dosť veľký počet nových domov a jednoducho
to, tam je to rátané, ale nie, že zvýhneme sadzby skutočne vo všetkom. Neviem, takže... či ste robili dobrú analýzu, ja sa vás pýtam, lebo ste finančná komisia, lebo aké sú dopady no, opatrení vlády? V tej analýze poviem toľko, ja som už na začiatku hovoril, že by bolo vhodné, keby sme dostávali, keď už nie mesačne, plnenie rozpočtu, tak aspoň, teraz poviem aspoň dvojmesačne, trojmesačný, skutočne ideme robiť rozpočet a my máme stav ku koncu septembra, hej. Takže naozaj sa veľmi ťažko z toho robí, a keď si rozoberieme rozpočet a pôjdeme tu dať radom, tak je otázka tiež na dan z nehnuteľnosti právnických osob v súčasnosti, alebo teda k tomu septembru je na 88,74. Ja neviem, že či skutočne máme tak rozložené, že teraz ešte budú dobiehať nejaké platy, alebo je to naozaj, že už to signalizuje, že ten výsledek je. Ešte nabíhajme. Takže možno, keby sme to mali 11. mesiacu, tak by to bolo jasnejšie. Takže je to proste náš návrh, myslím si, že naozaj... Takže tam situácia možno preriešiť, musí to vysieť 15 dní pred zastupiteľstvom, čiže 11. mesiacu sa to ani nedá, keďže to muselo vysieť 26. 11. Upravia návrh v poriadku, len to teda sa to diskutuje taká... Zvoniť, ja to ale mohli by sme to do budúceho roka si zavieť, že naozaj po dvoch mesiacoch sa bude robiť taká. Nie, ďakujem, pani Krajčírová. Ste sa na to pozorovať, finančná komisia. Máme byť bezrenko a na základe toho... Pani Krajčírová, ste ho mali finančná komisia ho mala posúť. 26. ste ho mali, nejdu. Myslím si, že sme to mali vysvetlovať. To je v poriadku, s tým súhlasím, ten návrh, respektíve tie zásady som dával, ja mám tu aj interpelácii. Na starostu práve takýto bod nebudem teraz hovoriť, ale si myslím, že toto je vyjadrenie finančnej komisie. Myslím si, že to hovorí za všetko. Neviem, akým spôsobom chcete vy pripomienkovať vyjadrenie finančnej komisie. Prečo majúci rozprávy by nemohli pripomienkovať? Môžu pripomienkovať návrh VZDK, ale to je názor, vyjadrenie, ja myslím, tu niekedy vyníme pojmy a dojmy. Tak, komisia zásadná dala toto stanovisko. Vy teraz chcete čo? Zmeniť stanovisko komisie? Ja som ho nevidela, teraz som to číkal. Miloš, ty si tvoril, malo to vysieť na webe, nie? Áno, malo to vysieť na webe, malo. A teraz sa dozvedám, že nikto to nevie o tom, o vašom stanovisku. V poriadku, keď sa porušilo... Starosta, keď už sa takto rozprávame v tom prvom bode, čo sme načali, teda mám tu presne, chcem upozorniť a požiadať starostu obce, ako aj poslancov obce, keďže sme na 17.4.2019 schválili zásady činnosti Komisie obecného zastupiteľstva, aby boli aj tieto zásady dodržiavané. Napríklad pri návrhu absentuje zdôvodnenie. Čo? Ja som napríklad aj pri tom tvojom návrhu VZN-ka, okrem toho, že tá cena bola vyvesená na internete, nedostal žiadne zdôvodnenie. Prečo? Zvýšiť. Ja si myslím, že hľadom ste ma mohli zavolať na to komisiu, aby som vám to zdôvodnil, nie? Ale... Nie? Ja to musí byť písomné. Jako prečo to protáčaš proti nám? Ja sa len pýtam, nie, proti tebe, ja sa iba pýtam. Keď už môžem ešte, ešte ja k tomu sa vyjadriť. No, lebo si to, teraz si povedal aj ty, s čím aj ja súhlasím. Ja to nepopieram. Preto som si to dal aj do tej interpelácii, aby sme to dodržiavali. Ale ty sám si to nedodržal a ty nám to teraz vytýkaš. Iba to som tým chcel povedať. Prečítaj si tam, že každý, kto predkladá návrh, by malo byť dané zrátane zdôvodnenia a že je za to zodpovedný. Ty si predložil návrh zdvihnutia VZDK, ale žiadne zdôvodnenie, okrem toho, že si vyvesil, že tam je cena iná, tam nie je. Nie, má to byť predmetom VZN-ka, alebo to má byť na komisii prerokované, kde ja mám toto pre vás napísané. No, ty keď ten návrh ako predkladáš, podľa toho, ako chápem, tiež tak dobre to hovoríš, platí to aj pre teba. Ty keď si predložil návrh o zvýšení daní z nehnuteľnosti a zo všetkého, ty sa nás pýtaš na nejakú analýzu, akú sme spravili. Ja sa pýtam teba, na základe akej analýzy, no ale si nám ju nedal, až teraz. Však ale vy ste mali zavolali na komisiu. No však, ale však.
My sme tam nezavolali na komisiu. Preto si nám to nedal, lebo sme tam nezavolali. Veď tých zásadách... Veď som na to mal zvôvodne, veď tých tam mal zvôvodne. Veď tých zásadách je nám uznané, že to majú zvôvodne. Máte ešte niečo? Naozaj mňa zarazilo to, že jeden deň prišiel návrh rozpočtu, ešte sme sa bavili o tom, keď sme sa bavili o rozpočte, prečo VZN-ko, čo sa bude diať s VZN-kom. Áno, vždycky na konci roka sa rieši podobne. Nič, ani slovo. Na poslednom zastupiteľstve, ani slovo. Ani jeden telefonát, ani jedna SMS, ani jeden. Hej? Z tvojej strany. Teraz hovorím konkrétne. Jasne, no, konkrétne. Konkrétne. Hej? Prešli 3 dni, prešiel víkend, dali sme stanovisko k tomu. Hej? A zrazu pani ekonom. Hej, dali sme stanovisko v rozpočtu. Nie, rozpočtu. A v zápätí prišiel mail pre členov komisie od Gisky. Hej, áno. Že na požiadanie starostu pán Šurio vám zasielam návrh VZN. Čiže ty si tiež s nami nerokoval to VZN. A mal si. Na to sme tu poradný orgán. Finančnej komisie. No ja si myslím, že áno, ale nech sa páči, my sme zastupiteľstvo predložili. Ja som sa vás pýtal na tie čísla, čiže teraz ja vám prezentujem, či ste to zohľadnili pri tom VZN. Dopad, financií na rozpočet roku. Dobre, Koníková novela zakúpenej radnice 2008, zvýšenie platov zamestnancov v verejnom sektore za rok 2019 o 10%. Áno, 37 zamestnancov, zvýšenie platov zamestnancov v verejnom sektore o 10% v roku 2020. 37, celková cena predpokladá na úrovni 36 000 eur. Pokles výnosu dane pre našu obec, zhruba 70 000. Čiže máme 106 000 do mínusu. Údržba zelenie ovocných zastávok, čiže robota nám pribúda. Jasné. Pribúda, len zamenie peňazí, naučné chodníka ako cyklotrasy, zvýšenie poplatku obce za uloženie podľa percenta separácie, predpokladáme negatívne dopadne rozpočet 2020 je 120 000 eur. Čiže ste to tam zohľadní, mňa na to príde. Áno, zohľadili sme to a poviem len jednu vec ešte k tomu, že finančné náklady, mzdy a odvody ročne tvoria 50% rozpočtu tejto obci. Čiže áno, navyšujme, ale musíme sa zamyslieť na to, koľko ľudí tu bude pracovať a na aký pozíciu. Čiže chceš racionalizovať a prepúšťať... Ja si myslím, že prichádza doba, kedy musíme začať každý od seba. Skutočne každý od seba. A to sa týka nás poslancov, týka sa to samozrejme aj zamestnancov, týka sa to aj starostu. Čiže skutočne asi ide ťažká doba a my musíme hľadať spôsob, ako to všetko zvládnuť. Ale nie, že okamžite zvýšime poplatky všetkým občanom, hej, a dôchodcom a ZDP urobíme z 50% len 25 a budeme sa tváriť, že máme to vyriešené. A ako sme to urobili z 50 na 25? No, tam tá kula... Však tak to bolo zachovať. Áno, ale v návrhu, tvojom návrhu bolo zrušiť z 50% na 25. Takže, áno, to bolo... Pani Vašovská dala návrh, bolo to tam zachovať. Tak my dávame sme raz... Ja som tu teda nebola v zastupiteľstve, kedy v tom roku bolo v tom robe, alebo teda na posledné VZN, keď sa zvyšila do nej. 17. Vyhali sa z neobytok. Iba dan zbytok sa zvyšali. Iba dan zbytok. Čiže takéto komplexné zvyšenie dane nebolo? Nie, nie. 15. rok nebolo. 2015. Teda uvažujete takýmto spôsobom, že budeme znižovať pracovné miesta, no bude to zaujímavé, ako vládať všetky služby, ktoré treba tým občanom robiť, lebo už sú také veci, ktoré... Ale odjak živa, keď sme chodili na zastupiteľstvo, prepáčte, že do toho vstupujem vždycky... Nedovolím, ako je to rokovací poriad, tak ďakujem pekne.
že 50% mám vždycky náklady. Ďakujem. Dobre, ešte niečo v rámci rozprávy? Môžem ja? Nech sa páči. Mne sa tiež takisto nepáči to skokový rast tých daní, ako aj tých odvoz komunálneho odpadu, i keď je mi jasné, že sa zvyšuje cena za uloženie komunálneho odpadu, takže niečo s tým robiť treba. Naozaj, jak často pán Fraňo hovorí, že asi by bolo na čase viacej zainteresovať ľudí do toho zberu, do toho separovania komunálneho odpadu a túto hľadať možno cesty, ako získať viacej peniazy, na základ toho, že viacej odseparujeme, lebo vieme, že je to tak, že dva dvory vedľa seba, jeden rovnako veľké rodiny, jedna vyloží 10 mechov separovaného zberu, druhá ani jeden a takto kopcom tam trčia veci z koša, takže toto je jedna vec, ktorú by som, kde by som videl možnosť, ako získať financie na to, aby sme nemuseli takto rapidne zvyšovať odvoz komunálneho odpadu. Druhá vec, pri daniach z nehnuteľnosti vidím veľmi veľkú medzeru vo výbere v tom, že myslím si, že veľké množstvo domácností nemá zahlásenú takú plochu domu, ako naozaj využije. Ja si myslím, že väčšina občanov asi áno, ja dúfam, verím, takže myslím, že väčšina občanov by nemala mať s tým problém a jednoducho zvýšiť výber daní na základe toho, že skontrolovať doma, čo postavené a za čo platím. Neviem, vyskáme tu nejaký úsmev, nechám si to vysvetliť, ďakujem. No, ono je to väčšinou tak, že robí sa nejaká zmena, ktorý sa preustruje celý vlastnícky list, ale máme 800 do 800 daňovníkov. Každého kontrolovať, a to je veľmi krásna práca a dlhodoba. Zdanila som všetky pivnice s tým, že som chodila po Google mapách a hľadala doma pivničné okienka. Zdanila som všetky podkrovia po Google mapách a hľadala som podkrovia. Dodanili sme, ako ešte za minulého sme dodanili strašne veľa. Jasne. Nemusíme sa na všetky taktiky. Môžem ja sa vyjadriť. Ja len, že zaujímalo by ma, že aký vidí obec ten stav. Reálny a to, čo ľudia platia a reálny, koľko by mali platiť. Nie sú v tom dobre, určite nie. Tento sú není rezervy. Moje otázka na tým vlastne je, ako donútiť ľudí viacej separovať? Nie, že mali by sme, mohli by sme, dalo by sa, mohlo by sa, ako by sa to malo robiť? Keď teda mi to hrozí, že na budúci rok budú dvaja pracovníci odísť, lebo nebudem mať dané peniaze. Čiže separovať bude mať ten dopis? Separovať bude mať, ale nebude to mať z dopis. Nie, však teda vychádzame z toho, že máme začať od seba, máme teda racionalizovať. Tak ja sa pýtam, že ako mám vyriešiť separovanie, lebo to, že mali by sme, mohli by sme, je dobrá vec, súhlasím s tým ako. Čo by sme mali zlepšiť ešte v rámci separácie? Možno to, čo nám povedal už dávno pán Fraňov, aký ten žetonový, alebo aký zber. Úspory systém. Však to treba donesť 8 a možno hrať. Jasné, to je vec, ktorú treba naozaj... Ja viem, že to nie je hračka, to je mi jasné. Ale jednoducho niečo sa s tým robiť musí, lebo naozaj je to na smiech. Ale to niečo, vieš, to sú... Jedna rodina sa snaží a druhá akože to má, povedzme si tak, na háku. Dobre, ja sa ešte vyjadrím tým daniam a poplatkom za smety mám na 99,9% vymožiteľnosť všetkých poplatkov za smety. Len vyskáť. Môžeš ísť hore, hneď teraz ti ukáže prehľad, že máme iba jednu bielu a dvoch cigánov, ktorí nám neplatia. Takže to je to racionálne, čo tu hovoríme. Lebo ja som vedel, ako na budúci rok, keď máme pokles predpokladaní 120 000 eur, nič nezvýšime, všetko bude dobre v pohode, ako vyfinancujeme škôlku, ako vyfinancujeme Slnečnú ulicu a nájomné bývanie. Keď teda zo 194 000, ktoré sme mali v rozpočte, máte to vo svojich mailoch, nám ubude 120 000 eur, ako to vyfinancujem so 70 000. Ale dobre, ako vy ste tak rozhodli, alebo respektíve ešte ste nerozhodli. Dobre, môžem to zakoliť rozprávu? Ešte to môžem. No, že ja som si dal záležať a trošku som pozrel tie čísla, myslím, že tento rok daň z príjmov z fyzických
za nehnuteľnosti od fyzických a právnických osôb, keď som to spočítal a bolo tam dostal sa tým, že 30% zvýšenie ich danie, takže som to počítal a vyšlo mi to, že 17 tisíc eur získame viac. Takže to nie je až také skokové, nie? Lebo ja sa pýtam, že skokové zvýšenie je z 15 eur na 20 či z 15 centov za meter štvorcu, možno to hovorím, z 15 centov za byt na 20 centov je zdávlivo strašne veľa, lebo je to 30%. A pri 70 metrovom byte 5 centov za meter štvorcový, to je 3,50 eur pre toho daňovníka. Jako keď si myslíte, že to je skokové a super skokové, tak potom neviem, čo môžu, ako to obhajú radní v Trnave, keď buchli o 300% vyššie a v Bratislave o 250 alebo o 300% vyššie. Jako keď chcete byť sociálny, môže byť, ja s tým súhlasím, lebo vy schvaľujete veci, len potom som zvedavý, z čoho budete rekonštruovať chodníky, ktoré týmto ľuďom chýbajú, z čoho chcete rekonštruovať komunikácie, ktoré sa tu rozpadajú za chvíľku. Chvála Bohu, sme zvládli, že všetky budovy máme ošetrené a teda sú zateplené. Už snad len ten klub dôchodcov nám chýba, máme kotol ošetrený zo základnej školy, takže tam by sme mohli dať ústredné kúrenie. A neviem, ako chcete rozvíjať potom tú dedinu, keď teda hovoríte o tom, že nič sa nezvýši, lebo všade zvýšia. Na nás to sú zákonné povinnosti, to som si ja nevymyslel, že niekto bude z dobrej vôle zvýšovať do 10%. Čiže to my zákonodárcovia stanovili a zobrali mi ďalších 70 tisíc eur. Obci zobrali 70 tisíc a vy ste sociálni. Viete, hovorí sa tu o tom, že by sme mali kúpiť pozemok pre domov sociálnych služieb a sociálne služby máme na úrovni 0. Som zvedavý, z čoho kúpime, keď sa dohodneme zo Západoslovenskou vodárne spolu, mám s nimi jedno. Lebo vy nechcete nič zdvihnúť, lebo potom teda tí ľudia, ktorí sú starší, dneska možno tých 80-tníkov, 90-tníkov nedokážem umiestniť, ale z hľadiska budúceho horizontu 5-7 rokov, tak bude mať cca problém. Vítko, teba sa to tiež týka, vieš, o čom hovorí, že veľký problém pre vybaviť niekomu domov sociálnych služieb. Takáto vízia tu nejaká bola, ale takéto reštrikčné opatrenia, ktoré vy tu navrhujete ako finančná komisia, ja sa s nimi nestotožujem, ale budem ich akceptovať, nemám s tým problém, len potom vysvetľujte vy tým občanom, že preto to nemáme, lebo ja na to nemám peniaze. Ja tie peniaze neviem vyrobiť a nemám tu zelenú kravu na tomto úrade, aby som teda, keď chcete prepustiť, lebo keď som tu začínal v roku 2007, takže mám 300 písomností za rok, 300. Dneska píšeme číslo písomnosti 1400. Dobre hovorím, 1398. 1400. Máme tu 800 daňovníkov. Tie veci, ktoré tu kedysi boli ako holubník, dneska musia byť všetky v zákonnej lehote a v zákonných veciach urobené. Takže rádovo sa tu roboty navýšilo. Neviem, ako budem racionalizovať a koho teda na tie 3 roky prepustím, aby som ušetril, aby som nezdvihol o tých 7 eur, lebo smeti, aby ste vedeli občania, stredení sa platia na občana 27 eur. A nemajú tam o 20% vyššie dôchodky, ani príjmy tam nemajú vyššie o 20%. Dokonca už keď vybrali ste si a robili ste si analýzu, a teda už keď som sa tak rozhovoril, tak sa vás opýtam, že v Šúrovciach, či tam majú vyššie dôchodky, lebo tam platia za smeti 36,50 eur na osobu. 36,50. A pýtal som sa starostky na jednom školení, hovorím, to si naozaj zbiela na 36? Nie, na 36,50, lebo som dal náklady, delené počet obyvateľov. A žijú tam tie ľudia, majú také isté príjmy, len teda chceme byť sociálni. Len teda sa vás opýtam o tie 2 roky, lebo 3 roky, že kde je ten domov sociálnych služieb, ktorý chcete, lebo vy ho chcete. Len neviem, odkiaľ nám zobrať na neho peniaze. Vy by ste chceli mať aj pozemky, aj charkety, aby boli okolo rybárov a ja by sme kúpili pozemok na výmenu pozemkov pod komunikáciou od Slovenského vodohospodárskeho podniku. Len neviem, za čo to mám kúpiť, keď vy ste takí, aký ste. Ale ako dobre, je to vaše právo, vy riadite túto dedinu, vy odsúhlasujete financovanie, dopad je minus 120 tisíc eur. Som zvedavý, v prebehu roka nie ste schopní a nemôžeme prijímať žiadne rozhodnutie týkajúce sa daní ani miestnych poplatkov za smeti. Takže uvidíme, ako to dopadne ten finančný rok, budeme krvácať, ale ako prežijeme. Prežijeme len teda, potom tým ľuďom vysvetľujte za finančnou komisiou, konkrétne budem posielať tých občanov, že prečo nie je toto, preto, lebo na to nemáme peniaze. Dobre, to je môžeme. Áno, takto je to jednoduché. Ja sa chcem spýtať, ty chceš povedať, že toto zvýšenie, ktoré si navrhol v tom VZN-ku, je za 120 tisíc eur. Tak prečo ale to nožnice, ale tie nožnice nebudú tak. Prečo to dávaš na nás, akože my sme spôsobili výpadok 120 tisíc v rozpočte? Akorát, to nie je pravda. Ale vy ste vychádzali. To nie je pravda. Nie, ja som. Vy ste sú. Ale počúvame. Ale nepočúvali ste, lebo médiá to hovoria. Ale bez médiá to hovoria. Čiže nie z dvo, alebo teda navýšenie daní neznamená 120 tisíc eur. Prínos do rozpočtu. No, lebo to je tak reprezentované. 30 tisíc, tak už je to strata 90. Ale viem, že ono skôrne treba zrátať. Ja s tým treba rád. Ja len pripomeniem ešte jednu vec. Pred
2-3 mesiace dozadu sme tu prezentovali, ako sme výborne na tom v separovanom odpade a ako nám nebude zdvihnuté úložné, a keď tak len minimálne, oproti iným obciam. Takže dajme to zase tu na stenu a povedzme si, že sme na tom strašne dobre. Preto si myslím, že hneď ľuďom zvýšiť z 15 na 22 je dosť. Keď je dosť. Na osobu. Jako, pýtala sa finančná komisia, ako je to na Zbernom dvore, že máme 6 dní, týždňa sa tam pracuje, 5 dní, pardon, a že tam vznikajú na časové hodiny. Pýta sa niekto finančne, že musím ja budžet peniazy na to mať, aby som to uspokojil, tento nastavený systém. Alebo môžem obmedziť čas na Zbernom dvore, aby chlapom nevznikajú na časové hodiny. Ja verím, že na rok bude lepšia komunikácia medzi starostom a pre vás finančnou komisiou. Verím to. Dobre, keď nebudú tajné komisie, ja súhlasím. Dobre. Sú tajné. Dobre. Dobre, ešte niečo v rámci rozprávy k tomuto bodu. Uzatváram rozprávu a predkladám návrh na uznesenie číslo 146. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 10.12. schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie obce Dolná Streda číslo 1/2019 o dani z nehnuteľností, o miestnych daniach a o miestnych poplatkoch za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Zapracovanými písomnými pripomienkami, tak ako boli doručené, ktoré zišli z rozprávy. Kto je za znenie takéto uznesenia? Ďakujem. Je niekto proti? 1, 2, 3, 4. Držal sa niekto? 2. Ďakujem pekne. Ideme k ďalšom bodu dnešného rokovania. Ďalším bodom rokovania je rozpočet obce na rok 2021-2022. Dobre, nech sa páči, pani Štovička. Pani kontrolórka, aj stanovisko. Slovo je paragrafom 18F, odsek 1, písmena C, zákona číslo 369, z roku 1990 zbierky, rovnokom zriadení. Zmenenie skočných predpisov predkladá odborné stanovisko k návrhu rozpočtu na rok 2020. Návrh viacročného rozpočtu obce Dolná Streda na roky 2020 až 2022 bol zverejnený na úradnej tabuli obce a na webovom sídle obce dňa 26.11.2019 zákonnej realite v súlade s paragrafom 9 odstavec 2 zákona číslo 369/1999 o zmenení rozpočtových predpisov. Dňom vyvesenia návrhu rozpočtu začala plynúť najmenej 10-dňová lehota, počas ktorej mohli fyzické osoby a právnické osoby uplatniť pripomienku k návrhu rozpočtu v písomnej forme, elektronicky alebo ústne zápisnice na opisnom úrovni. Základná charakteristika návrhu rozpočtu. Pri spracovaní môjho stanoviska som vychádzala z posúdenia návrhu viacročného rozpočtu na roky 2020 až 2022, ktorý bol zverejnený na úradnej tabuli obce a na webovom sídle obce. Posudzovala zákonnosť, ako aj metodickú správnosť jeho zostavenia a predloženia na schválenie obecnému zastupiteľstvu. Legislatívnymi východiskami zostavenia rozpočtu sú zákon číslo 583 z roku 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov z nej neskôrších predpisov. Podľa paragrafu 4 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy rozpočet obce je základným nástrojom finančného hospodárenia v príslušnom rozpočtovom roku, ktorým sa riadi financovanie úloh a funkcií obce. Rozpočet obce vyjadruje samostatnosť hospodárenia obce. Obsahuje príjmy a výdavky, v ktorých sú vyjadrené finančné vzťahy k právnickým osobám a fyzickým osobám, podnikateľom pôsobiacich na území obce, ako aj obyvateľom žijúcim na tomto území, vyplývajúce pre ne zo zákonov a z iných všeobecne záväzných právnych predpisov, zo všeobecne záväzných nariadení obce, ako aj zo zmluv.
podľa paragrafu 9 odstavec 1 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy viacročný rozpočet je strednodobý ekonomický nástroj finančnej politiky obce, v ktorom sú v rámci ich pôsobnosti vyjadrené zámery rozvoja územia a potrieb obyvateľov. Národný rozpočet je zostavený na zvyšný rozpočet, kapitálový rozpočet a finančné operácie podľa funkčnej a ekonomickej rozpočtovej klasifikácie. Rozpočet na rozpočtový rok 2020 je po jeho schválení obecným zastupiteľstvom záväzný. Rozpočty na nasledujúce dva rozpočtové roky sú orientačné. Východiska tvorby rozpočtu. Východiska pre zostavenie národného rozpočtu vychádzajú z vývoja príjmov a výdavkov v predchádzajúcom období, to je zo skutočného plnenia rozpočtu k 31.12.2018, z monitoringu vývoja rozpočtu k 30.9.2019 a z očakávaného plnenia k 31.12.2019. V oblasti príjmov sa pri tvorbe rozpočtu vychádzalo z aktuálnych prognóz daňových príjmov verejnej správy na roky 2020-2022. Navrhovaný rozpočet vrátane finančných operácií je zostavený ako vyrovnaný, čím je spomená jedna zo zákonných podmienok vyplývajúca z paragrafu 10 odstavec 7 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Bežný rozpočet je zostavený ako prebytkový. Prebytok je rozpočtovaný vo výške 88 930 eur. V roku 2019 bol naplánovaný prebytok vo výške 78 930, teda na rok 2020 je rozpočtovaný vyšší. Kapitálový rozpočet je zostavený ako schodkový. Schodok je rozpočtovaný vo výške 88 730 eur, v roku 2019 bol schodok 78 930. Návrh rozpočtu na rok 2020 je vo výške 1 239 494 eur členený. Bežné príjmy 1 022 830 000, kapitálové príjmy 216 664. Bežné výdavky 934 100, kapitálové výdavky 296 664 a finančné operácie 8 730. Daňové príjmy sú tvorené výnosom dane z príjmov fyzických osôb, podielovej dane zo štátneho rozpočtu, majetkovými daňami a daňami za tovary a služby. Daňové príjmy, najmä podielová daň do štátneho rozpočtu, tvorí najstabilnejšiu a najvýznamnejšiu zložku rozpočtu obce. Významnejšie navýšenie príjmov oproti minulému roku sa nepredpokladá. Nedaňové príjmy sú tvorené z vlastníctva majetku a z administratívnych poplatkov. Príjmy z prenajatých pozemkov sú naplánované vo výške 5 700 eur, príjmy z prenajatých budov a objektov, bytové a nebytové priestory predpokladáme vo výške 18 680 eur, pričom príjmy z nájomných bytov predstavujú čiastku 12 880. V návrhu rozpočtu administratívnych poplatkov a platieb ide najmä o príjmy zo správnych poplatkov, ktoré sú vyberané v zmysle platných právnych predpisov. Správne poplatky za overenie listín, za vydanie rybárskych lístkov, za vydanie povolenia na zmenu užívania, správne poplatky v zmysle stavebného zákona. Správne poplatky za prevádzku výherných hracích prístrojov, ktoré prevádzkuje právnická osoba, ktorá tieto prístroje umiestnila v prevádzke v zmysle zákona o hazardných hrách. Príjmy za správne školskom stravovaní. Granty a transfery. Najvýznamnejšia zložka je dotácia na základnú školu, bude hradená transferom na výkon štátnej správy základnej školy. Rozpočet výdavkov. Bežné výdavky v roku 2020 sa uvažuje so zvýšením rozpočtu bežných výdavkov oproti schválenému rozpočtu v roku 2019.
rozpočet výdavkov na mzdy, platy, služobné príjmy a ostatné osobné vyrovnania zamestnancom a na odvody do poistných fondov na rastúcu tendenciu. Pre rok 2020 sú v ňom rozpočtované zákonné nároky zamestnancov z titulu zvýšenia tarifných platov zamestnancov verejnej správy. Kapitálové výdavky. V návrhu rozpočtu pre rok 2020 sa uvažuje s realizáciou troch rozvojových programov, konkrétne prístavba a modernizácia materskej školy vo výške 200 664 eur zmluva aj s Ministerstvom pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky. Ďalej je to rozšírenie kamerového systému 8000 eur zmluva s Ministerstvom vnútra Slovenskej republiky a prestavba budovy pre krytie tribúny 8000 eur zmluva s Ministerstvom financí Slovenskej republiky. Finančné operácie. V návrhu rozpočtu výdavkových finančných operácií sú uvedené splátky úveru štátneho fondu rozvoja bývania. Splátky sú kryté nájomníkov bytov. Záverečné zhodnotenie návrhu viacročného rozpočtu. Návrh rozpočtu je spracovaný v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy ako viacročný rozpočet na rok 2020 až 2022 bez programovej štruktúry. Návrh rozpočtu bol zverejnený zákonným spôsobom na úradnej tabuli obce a na webovom site obce v zákonom stanovenej lehote v súlade s paragrafom 9 odstavec 2 zákona číslo 369 490 zbierky o obecnom zriadení z dnení neskôrších predpisov. Po preverení náležitostí a obsahu návrhu viacročného rozpočtu bez programovej štruktúry na roky 2020 až 2022 konštatujem, že je zostavený v súlade s všeobecne záväznými právnymi predpismi, najmä s príslušnými ustanoveniami zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Obecnému zastupiteľstvu v Dolnej Strete odporúčam predložený návrh rozpočtu na rok 2020 schváliť a viacročný rozpočet na roky 2021 až 2022 zobrať na vedomie. Ďakujem pani kontrolórke. Nech sa páči, otváram rozpravu. Pani kontrolórke, účtenečka, budeš komentovať? Niečo. Finančná komisia, bude komentovať rozpočet? My sme dali stanovisko, že v podstate nemám výhrady a môžeme schváliť rozpočet na rok 2020. Uzatváram rozpravu, dávam návrh na hlasovanie za uznesenie číslo 147. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 10.12. po A schvaľuje po prerokovaní rozdelenia dotácií organizáciám pôsobiacich v obci, myslím, že sa mohli prejednať, ale to je jedno, máte ich, prebrali ste ich na komisii a po stanovisku hlavnej kontrolky obce Dolná Streda rozpočet na rok 2020 v príjmovej a výdavkovej časti berie na vedomie rozpočty na roky 2021 a 2022. Ktoré tvoria prílohu k tomuto uzneseniu. Kto je za zmenie takéto uznesenia? Ďakujem. Zdržal som na to. Niekto proti. Ďakujem. Ďalším bodom je... Môžem mať takú technickú otázku? Áno. Uznesenie, ktoré sme, o ktorom sme sa bavili, pretože pani kontrolovka či teraz správu. Ja len, čo som to správne pochopila, či to pochopili aj ostatní, čiže uznesenie sa hovorí schvaľuje so zapracovanými pripomienkami a tie, ktoré boli doručené a ktoré vyšli z rozpravy, čiže my sme neschválili. Áno, uznesenie nebolo schválené. Neschválili sme to, čo bolo pripomienkované. Neschválilo sa nič. Zostáva v platnosti to, čo bolo. Veď je to celé neschválené. S tou prílohou číslo 1? Tie pohľadky? Áno, samozrejme. Nebolo nič schválené. Ja si myslím osobne, že by som na mali, ak sme mali vystúpiť hlasovaniu o celom tomto bode, hlasovali to, že či tie pripomienky na to akceptujú. Myslím, že tam nás technikou už nebolo o čom dávať hlasovať, keď teda je tu... Nie, lebo že... ja som dala na vietku, že ja som napríklad to z tej vašej komisie nemala, takže považujem to, že to také no, niecelkom šťastné riešenie, že dávajú sa tu pripomienky, o ktorých sme my ako komisie nemali. Ani ja ako ten, ktorý chystal túto schôdzu, som to nemal, takže čo mám tomu povedať? Preto som hovoril, že nebola dodržaná ani rokovacie veci, ktoré mali byť na komisie. Takže termín z techniky nie je schválený,
všeobecné záväzné nariadenie zostávajú všetky poplatky platnosti. A tým pádom ani všetky žiadne pripomienky neboli akceptované. No, takže ani zniženie nezvyšujú. Tak. Dobre? Dači? Ďakujem. Takže ďalším bodom je číslo 8, je to bod 7 bol vypustený, dochádza k číslo 8, dobre? Pardon, nie, bod číslo 6, plán kontrolnej činnosti, hlavnej kontrolórky obce, pani kontrolórka, nech sa páči. V súlade s ustanovením paragrafu 18 odstavec 1 písmena D zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení z nich vyskočených predpisov predkladám obecnému zastupiteľstvu obce Dolná Streda návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý. Na druhý pôvod 2020. Iba písať. No, ale toto je kontrolná. Kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva. Inventarizácia peňažných prostriedkov v pokladni obce dvakrát a pol roka. Kontrola účtovných a pokladničných dokladov obce. Kontrola vyúčtovania dotácií poskytnutých z rozpočtu obce v roku 2019. Kontrolná činnosť na žiadosť obecného zastupiteľstva občanov a poznatkov zistených pri výkonu činnosti. Ďalšie činnosti, správa o kontrolnej činnosti za rok 2019, odborné stanovisko, návrh záverečného účtu obce za rok 2019, návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý pôrok 2020, účasť na zasadnutiach obecného zastupiteľstva, zvyšovanie odbornosti a vedomosti, semináre, prevencie, trnava, spolupráca pri vypracovávaní VZP a vnútorný stavný. Je niečo v rámci rozpravy k tomuto bodu? Otváram rozpravu. Nie, otváram rozpravu, predkladám návrh na uznesenie číslo 148. Obecné zastupiteľstvo Dolnej Stredy na svojom rokovaní 10.12.2019 schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky obce Dolná Streda na prvý pôrok roka 2020. Predvedenie takéto uznesenie. Ďakujem. Prvá sa niečo. Jedine, kto platí. Ďakujem. Ďalším bodom je vypustený bod 7, takže ten preskočíme a idem na bod 8, aktuálne otázky miestnej samosprávy. Dávam na dopovedomia obecnému zastupiteľstvu, že sa zapodieva s myšlienkou zriadenia sociálneho podniku obcov Dolná Streda, je to pre sociálne znevýhodnené. Sociálny podnik, ktorý môže byť dotovaný až 79% celkovej ceny práce. Je to taký celkom zaujímavý projekt, do ktorého nikto nechce ísť v tomto okrese. Jedno jediné občianske združenie, volá sa to obnovné zámo v Kalance, alebo tak nejak. Takže tí jediní a boli to pracovníci na to vyčlení z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Takže je veľmi úspešná obec v sociálnom podniku, ktorá si hovorí spisky verhov. Takže hodlám tam ísť na dva dní a poinformovať sa, akým spôsobom tam zapojili. Oni síce rómskú komunitu, ale nesťahuje sa to len na marginalizované skupiny, ale sú to aj ľudia vylúčení spoločnosťou, prípadne môžu byť invalidní ľudia ako cieľová skupina, môžu to byť zdravotne postihnutí, môže to byť podľa striktne stanovených vecí. Poslal som vám aj materiály, ktoré boli dostupné, takže kto si to naštudoval, to má. Dávam to na vedomie tomuto zastupiteľstvu. Nech sa páči, je rozpráva. K tomuto bolo otváram rozpravu. Pokiaľ nie, uzatváram rozpravu. Naplno môžu byť všetky činnosti v rámci obce Dolná Streda, alebo aj okolitých obce. Od 1.1. nám tiež pribúda ďalšia zákonná povinnosť, kontrola detských ihrísk a certifikácia týchto detských ihrísk. To budú tiež také zaujímavé čísla, ktoré budem musieť za to platiť. Ale dobre, takže toto je jedna z možností. Zaujímavé, že môžeme vyškoliť človeka, ale nemôže robiť pre nás, musí robiť len pre okolité obce. Takže uvidíme, aj to je jedna z možností, či sa tým smerom uberieme, alebo nie. Dobre, je ešte niečo v rámci rozpravy?
Pokiaľ nie, uzatváram rozpravu, predkladám návrh na uznesenie číslo 150 obecné zastupiteľstvo Dolnej na svojom dokovaní 10.12.2019 berie na vedomie možnosť založenia sociálnych podnikov obcov Dolná Streda. Kto je za zmenu takéto uznesenia? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Dovolím si zapisovateľ, ktorý oznámi, že tu nie je jeden poslanec. Že tu nie je jeden poslanec, aby to tam bolo zaznačené, že nehlasoval. Fraňo? Fraňo, ešte. Ja sa chcela podotknúť, že je to uznesenie číslo 149. Dobre, ďakujem pekne, preto znamená. Takže už prečíslovala. Ďalším bodom je prerokovaný harmonogram obecných zastupiteľstiev. Vychádzal som z predpokladaného počtu a dikcie zákona 369, čiže naplánoval som, mali by byť minimálne 4, naplánoval som zatiaľ 5 zastupiteľstiev, ale zastupiteľstva zvolávam ja podľa potreby. Za zákonom stanovených podmienok môžu zvolávať zastupiteľstvo aj poslanci obecného zastupiteľstva. Takto sú navrhnuté pracovné rokovania. 11. je preto plánované nie po troch mesiacoch, ale 12.2., lebo do 28. respektíve 29.2. je možno dodať žiadosť na štátny fond rozvoja bývania na výstavbu ulice Slnečnej a nájom 10 nájomných bytov. No uvidíme, ako to bude finančne vychádzať, lebo včera tu bol rokovaný architekt, ale teda neboli tu poslanci, už 4 sa zúčastnili pracovného rokovania. Takže tam sú nákladové položky, ktoré bohužiaľ, keď nepodáme stavebné povolenie, bude musieť byť A0 budovy, ktoré sú vyslovene pasívne a také už ani nedokážu vôbec postaviť formu mužalovo, tak ako je to tam. Ale hovorím je to na otázku toho, že podáme žiadosť na stavebné povolenie, je tam 9 stavebných objektov, predpokladaná nákladová položka na jeden 5-bytový nájomný dom je 312 000 eur, myslím, čiže nehovorím zle, dobre hovorím. 312 000 plus teda infraštruktúra, čiže cestné teleso, kanalizácia, voda, elektrika, verejné osvetlenie, zelený pás. Je to také niečo nové, ktoré by tu malo vzniknúť, že teda mali by tam byť aj zelené strechy. Bol som na školení v Bešenovej na jednodňovom, kde štátny fond rozvoja bývania robil školenie k tejto veci. Je tam možnosť získania aj úveru na túto na rozvoj infraštruktúry, respektíve aj na dostávanie týchto nájomných bytov. Tie podmienky sú stanovené striktne zákonom, takže pokiaľ nebudú splnené, tak nebudeme sa uchádzať o to, aby sme dostali nejaké finančné zdroje alokované na toto. Myslím si, že stále je to realita, aby sme to urobili, lebo obec má dobré skúsenosti s 8 nájomnými bytmi, ktoré sú tu naetablované. A teda tieto budú bezbariérové, to chcem zdôrazniť, že teda aj tá staršia generácia môže mať záujem tam bývať. V súvislosti s týmto poviem, že štátny fond rozvoja bývania podporuje momentálne zariadenia sociálnych služieb do 40 klientov. Komunikoval som s jedným podnikateľom, ktorý to robí, je to síce predstaviteľ štátnej správy a dlhoročný starosta. Takže on ide robiť jedno zariadenie, ktoré, alebo respektíve dve zariadenia do 40 klientov, a ktoré budú postupne časom spojené s spoločnou kuchyňou a jedálňou. Je to zase prízemná budova, bezbariérová a podobne. Takže týmto spôsobom som uvažoval a uvažujem aj tu na hlas, preto je pre mňa zaražujúce, že tie sociálne veci sú až také, aké sú, ale uvidíme, vykrištializuje sa to v roku 2020, ako sa to bude vyvíjať. Nikto nás nikam netlačí, keď budeme na to. Kúpime pozemok, keď na to mať nebudeme, nekúpime pozemok. Toľko snad k tomu. Takže ostatné sú tak, ako si vyžaduje zákon, po troch mesiacoch, po dvoch mesiacoch, ďalšie o tri mesiace. Proste je to 5 zastupiteľstiev, ktoré navrhujem. Dobre, nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bude. Pokiaľ nie... Včera som to formuloval. Dobre, zašlem to. Bude to vysielať na obal uznesenia na obecnej stránke, nič na to nie je tajné. Dobre, uznesenie. Môžem ukončiť rozpravu? Máte ešte niečo? Nie. Pokiaľ neuzatváram rozpravu, predkladám návrh na uznesenie číslo 151. Obecné zastupiteľstvo Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 10.12.2019 berie na vedomie harmonogram zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2020, a tak ako som ich odprezentoval vo februári, v apríli, v júni, v septembri a v decembri. Kto je zaznenie takéto uznesenia? Ďakujem. Držal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem.
Ďalším bodom dnešného rokovania je stolnotý výstavy. Tu na v aktuálnych otázkach, tu na Martin sa ospravedlňuje, teda je na tej poobednej, žiada na to 500 eur, to nie je ani vec, ktorú by malo prerokovať zastupiteľstvo, ale myslím si, do 1000 eur, tak či tak viac tam neminie. Takže žiada obyčajne 500 eur, bude to, to chcem dôraziť, 27.12.2019 od 15, času nedal. Tuším od 15.30, ale bude to vysieť na webovom síle obce. Takže vysieť to, takže bude to vysieť. Nech sa páči, otváram rozprávu k tomuto bodu. Pokiaľ nie, uzatváram rozprávu, predkladám návrh na uznesenie číslo 151. Obecné zastupiteľstvo Dolné Stredy na svojom rokovaní 10.12. berie na vedomie, pardon, schváľuje usporiadanie tradičného stolnotenisového turnaja v termíne 27.12. o 16.30, tu je ten čas, a vyčlenujú čiastku 500 eur na jeho usporiadanie. Bude to zmenie takéhoto uznesenia. Ďakujem. Niekto proti? Zdržať sa niekto hlasovanie. Ďakujem. Ďalší bodom aktuálny je prerokovanie reprezentačného fondu starostu obce. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Každý rok sa schváľuje 3000 eur dlhodobo do rozpočtu obce. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Pokiaľ nie, už zatváram rozprávu, predkladám návrh na uznesenie číslo 152. Obecné zastupiteľstvo Dolnej Stredy na svojom rokovaní dňa 10.12.2019 schváľuje reprezentačný fond starostu obce vo výške 3000 eur na rok 2020. To je zadanie takéhoto uznesenia. Ďakujem, zdržal sa niekto, je niekto proti. Ďakujem. Ďalším doplneným bodom je návrh na odmenu hlavnej kontrolórky obce zastupcovi starostu a poslancovi obecného zastupiteľstva. Dovolil som si ja zastupiteľstvo navrhnúť odmenu, tak ako každý rok. Odmenu hlavnej kontrolky vo výške jedného mesačného platu nepracuje na plný úväzok, jej hrubý plat je 468 eur. Zástupcovi starostu predkladám návrh na odmenu vo výške 300 eur za činnosť na dni obce a všetkých na hodových slavnostiach, kde chodí vyberať od stánkárov a podobne všetky činnosti, ktoré keď som tu neprítomný, a jeho podpísovanie. Pri tejto príležitosti by som aj ja chcel navrhnúť môjmu členovi komisie, pánu Borabičkovi, 500 eur odmenu vzhľadom k tomu, že takmer na všetkých 12 rokov už robí samospráve, takmer na všetkých akciách sa zúčastňuje aktívne, pripravuje všetky, takmer všetky kultúrno-spoločenské akcie v obci, a niekedy to aj na úkor svojho voľného času berie si dovolenky, teda možno spomenúť posledné dve akcie, čo sa týkalo katarínske heligónky, potom katarínska zábava a teraz posledná akcia, čo bola Vianoce sú dar, takže to sú také posledné tri akcie, ktorých sa aktívne zúčastňoval, teda pripravuje to, používa na zabezpečenie svojej osobnej motorovej vozidlo, takže ja z toho titulu navrhujem teda, keď mám prehľad, čo teda robí, zúčastňujem sa ja tých akcií, viem, že je teda aktívny, tak hodne 500 eur odmenu. Nech sa dáči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Pokiaľ nie, nič vám si bolo. Nech sa dáči. Prosím? Návrh. Že môžeš ty navrhnúť konzultácie zastupcovi. Nech sa páči, pán Lajnec. Takto, aby som veľa nenatahoval. Ďakujem za návrh, ktorý si veľmi vážim, ale v tomto prípade tu na sa verejne vzdávam do toho. Dobre, ďakujem. Beriem späť svoj návrh na pána Lajneca. Budem citovať zásady odmenovania poslancov článok 2 odmeny poslancov a členov komisie. Poslancovi a neposlancovi sa môže poskytnúť aj mimoriadna odmena pri plnení mimoriadnych náročných a dôležitých úloh pre obec. Návrh na túto odmenu predkladá starosta obce alebo poslanec obecného zastupiteľstva. Návrh schváľuje obecné zastupiteľstvo. Okay. Ešte v rámci rozpravy niečo. Nech sa páči. Nedá mi to ako jeden posledný hlavný. Proste dávam proti návrh, keď sú presvedčení, že naozaj to robí navyše
poriadku, je to tvoja voľba, nie je to o závisti, je to o tom, že ako, keď si to hovorí, skutočne slušná odmena, čiže ja dám návrh 250. Dobre, ešte budem to spraviť niečo. Chcel presne, neviem, či Vianoce sú dáť, možno za Vianočku. No, ale to nie sú Vianoce. Tak, ja som to zrád. Presne, no, to je jasne niečo. Dobre, ešte môžem rozpraviť. Pokiaľ už otváram rozpravu, predkladám návod na pôvodné uznesenie, ktorej sa, ja ho prečítam. Schváľuje odmenu a schváľuje uznesenie číslo 153. Obecné zastupiteľstvo Dolné Strehy na svojom rokovaní dňa 10.12.2019 schvaľuje povahu odmenu hlavnej kontrolky obce vo výške 1 mesačného platu v sume 468 eur bruto. Obe poslancov Emilovi Borovičkovi vo výške 500 eur za činnosť na všetkých spoločenských akciách usporadovaných v roku 2019 obcov Dolná Streda. Uvidíme, či to schválené pozostane. Kto je za znenie takéto uznesenia? Kto je za znenie takéto uznesenia? Kontrolorka. Kontrolorka. Ja nebudem byť. Jako? Kto je za? Jeden? Ja nebudem. No, prečo? Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť. Zdržal sa niekto hlasovania. Je niekto proti. Jeden sa zdržal. Čiže procedurálne najvyšším dávam hlasovateľným podľa hlasovacieho poriadku. Ďakujem. Prešiel by som ďalšiemu bodu dnešného rokovania. Je to doplnený bod od číslo 6. Poverenie pre stavebnú komisiu v zmysle schválených zásad pre zriadenie a činnosť komisie obecného zastupiteľstva na uskutočné výberové konania na po a odborným spôsobom osobu na obstaranie urbanistickej štúdie a po B oprávnenú osobu na spracovanie urbanistickej štúdie. Mne sa páči, otváram rozprávu k tomuto bodu doplnenému. Pokiaľ nie je nič v rozpráve, uzatváram rozprávu, predkladám návrh na uznesenie číslo 154 obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 10.12.2019 poveruje stavebnú komisiu v zmysle schválených zásad pre zriaďovanie a činnosť komisie obecného zastupiteľstva v Dolnej Strede na uskutočňovanie výberového konania na po a odborne spôsobilú osobu na obstarávanie urbanistickej štúdie a po B oprávnenú osobu na spracovanie tejto urbanistickej štúdie. Kto je za znenie takéhoto uznesenia? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Prešiel by som potom informácie, bod informácia o nakladaní s odpadmi na území obce za obdobie január až november 2019. To je to, čo si Vítko hovoril, aby bolo na plakáte, bude tu. Ale to bolo robotné, nie. Dobre, momentálne toto je prehľad, neviem vám zväčšiť. Za 11 mesiacov sme uložili 539 tón v roku 2018 alebo 540 tón na komplex odpadová spoločnosť v roku 2019. Za 11 mesiacov je to 449 tón, čiže rozdiel je minus 90 tón, alebo takmer 91 tón, uvidíme, ako to bude. Červeným sú vlastne poklesy po otvorení zberného dvora, takže 90 tisíc kilogramov sme znížili úložné. Dva mesiace boli také dosť čudné, 8 mesiac a 9 mesiac. Na úložnom modré čísla, to nás sa nám to zvýšilo, stále tu naklesáme. Pre mňa taká prekvapujúca, veľmi dobrá pozitívna správa je, že sme dokázali z biologicky rozložiteľného odpadu umiestniť späť do prírody viacej ako 400 tón. Pardon, áno, dobre hovorím, 440 tón takmer. Toto bude zohľadnené v podiele na separovaní, ktorý sa bude vypočítavať, ak sa nemýlim, dneska kedy? Vo februári, vo marci? Koncom marca. Tu sú poplatky, ktoré bude platiť obec, ak nebude separovať. Tento rok to bolo 7 eur a ten rozdiel oproti roku 2017 bol zo 4,40 na 7 eur, čiže o 100% nám zvýšili poplatok za uloženie, nie za uloženie, ale za poplatok obci. Na budúci rok, ak dodržíme na 60% separáciu, to bude 8, ale v roku 2021 to už bude 11, takže tak či tak to bude stále sa zvyšovať. Je teraz nariadenie vlády, ale dnes si osobu naštudovať celá, ako nepochopil som, ak sa budú posúvať tie veci.
Tu sú prehľady percentuálneho zhodnotenia separácie. Obec Dolná Streda je výnimočne vysoko. Zdôvodňoval som tu už viackrát, že 1900 tón na minulý rok vykázal Machtrade. Tento rok to bude o niečo nižšie, ale tiež to bude veľmi zaujímavé číslo, ale schovávať sa za Machtrade nie je až také seriózne, takže tak či tak budeme veľmi dobre na tom. Šintava, pre nich to robí zase Adavaste, lebo tak hovorí zákon odpadok 79, že teda aj tie zberné súroviny, ktoré sú na obciach, tak sa dohľadňujú do toho. Veľmi zaujímavé to bude v obci Váhovce, kde separujú na 7,42 a to mi vychádza, že tento rok budú platiť za jednu tónu poplatok obci 26 eur zo 17, čiže budú o 9 eur viac a keď sa nezlepšia, tak pôjdu na 33, ale to je jeho smetisko alebo ich smetisko, takže nech si to oni riešia. Tam tu sú potom poplatky okolitých obcí Dolná Streda 15,33, Šintava má 14,45, Serežná 27, Váhovce 16, Šoporňa 14,97, Šúrovce 36,50, Patama 16, Hlohovec 12,78, Vinohrady 23,74, Bolničky 16, Vlčkovce 17, Zemianske sady 20, Vlčkovce viem, že idú na 20, lebo 21. Takisto sa to zdvíja vo všetkých okolitých obciach, nebudem to komentovať. Toľko tejto informácii. Ďalším je informácia o podaní žaloby na vydanie platobného rozkazu proti firme All In. Je to firma, ktorá tu pôsobila a čiastku 14 520 eur, to je vrátane DPH, žiadame naspäť, aby nám vrátili, lebo činnosti, ktoré boli v zmluve o inžinierskej činnosti, nenaplnili. Žalobu obec musela podať, lebo po troch rokov by prekluzívna lehota pominula, nebola by to vymahateľná pohľadávka, to by som si kladol za vinu, takže uvidíme, či niečo vymôžeme. Súvisí to s rybárskym revírom Moja Dolnostredské, kde firma mala robiť výkup pozemkov pod vodnou hladinou OR Dolnostredské. Toľko snad toľko, čiže je vydaný platobný rozkaz. Informácie o finančnej kontrole. Boli tu na kontrolu z Slovenskej agentúry životného prostredia na zariadenia zberného dvora, kde skonštatovali, teda nemám výstup, ale nenašli žiadne pochybenia, ešte aj nálepky a výrobné čísla a skladové karty kontrolovali týkajúce sa zariadení, čiže traktora, multikári, kontajnerov, vlečky, kontajnerového nosiča a 6 otvorených a 4 zatvorených kontajnerov a štiepkovača samozrejme. Ešte si chceli nafotiť aj radlicu, ktorú som kúpil, aby sme mohli odhať na dobce. Čím miestne komunikácie, tak lebo si mysleli, že ešte na tú nám dali peniaze. Čiže výstup z kontroly zatiaľ nemám. Jediné, čo zistili, tak zistili, že nemáme pútače. Také, ako by sme mali mať, ale keď som si naštudoval veci, tak až 3 mesiace po skončení projektu. Tento projekt administratívne ešte skončený stále nie je. Informácia o dodaní kompostérov, toto bude tiež také zaujímavé, že konečne nám dodali 500 kompostérov, táto obec dostane po 12 stať ďalšie nejakých 3,5 tisíc, čiže naša 5% spoluúčasť. Takže predpokladám, že vo februári budúceho roku nás navštívia priatelia zeme a bude v telocvični školenie, nazvem to takým spôsobom, kto bude chcieť doma kompostovať. Bude to pre nás zaujímavé, koľko občanov sa toho zúčastní, lebo od nového roku vôbec nebude vyvážať biologicky rozložiteľný odpad od domácnosti, tak ako to vyvážalo teraz vo veciach a podobne. Každý má vytvorené podmienky na to, že si môže nafasovať kompostér, aby si kompostuje doma svoj kompost. Dokonca aj v tých poplatkoch bolo navrhnuté, že 5 alebo 10 eur tuším za vyvezenie toho kompostu, ktorý teda ten človek doma vyprodukuje. Je to ďalšia vec, ktorá sa tu nám bude diať vo vzťahu k nakladaniu s odpadmi. Informácia o výmene umelého trávnika, je to už aj uhradené, v podstate táto dotácia, ktorá sa vybavila, je nový trávnik po 11 rokoch. Aha, dobre, tak toto ide. Takže sú tam zle ešte mantinely na tom ihrisku, ale verím tomu, že na budúci rok našetríme na to a vymeníme aj mantinely. Čo je taká dosť pozitívna, alebo akože že veľmi pozitívna informácia, je to, že zo starej školy, keď som prišiel v roku 2007 s novou miestnou samosprávou, tak tu bol obrovský dlh na budovách a na všetko možno, a toto je posledná budova, ktorú sme zateplili, vďaka teda bývalým zastupiteľstvám a rozumnému hospodáreniu. Čiže táto budova dneska je naozaj veľmi, veľmi elegantná, treba tam ísť, treba si to pozrieť. Sú tam už len drobné detaily, ktoré treba dorobiť.
je to prestrešenie a poviem, že už je to budova taká, ako sa hanby nemusíme. Toto sú tepelné čerpadlá, ktoré teda idú na elektriku, čiže už je to bezemisná škola. Keď si spomeniem, nastúpil som sem v roku 2007 a pani Kuklišová bola vtedy riaditeľkou, zakázal som im vstup do prednej budovy, lebo tam dochádzalo k ohrozovaniu života a zdravia detí. Takže toto je zvonku pohľad, toto je od susedov, tí sa tiež tešia, že už majú kultúrny dvor z našej budovy. Takže tie detaily, ktoré treba dotiahnuť, možno, že už sú aj hotové, že nepršalo teraz túto stenu, bolo treba natiahnuť. Tieto strechy neboli narozpočtené podobné, takže tá budova takto vyzerá. Je to posledná budova, ktorú bolo nevyhnutné zatepliť a teda dať tomu nejaký ten punkt, aby to vyzeralo slušne, kultúrne a kultivovane. Informácia o tom, že prebehla nejaká akcia, teda týkajúca sa odstránenia haly Lužence, maximálne som bol sklamaný, lebo všetky túto pozvánku dostal každý do schránky, čiže takmer 600 domácností to dostalo. A účasť z Dolnej Stredy bola 25 ľudí, vymýšľam si to čísla, a z mesta Sredec bolo 18, čiže Dolná Streda bolo v Sredeckom kultúrnom dome starom, bolo ďaleko viacej ako Sredianov, a výsledok ja považujem, že keď sa o niečo jedná, tak na čo by tam tí ľudia išli, aby dali demonstratívne vedieť. Začala prebiehať nejaká akcia, nazvem to tak nejaká, ale teda petícia. Zobral si to na starosti Vládko Tomčáni, takže keď by vás oslovil, poprosím nás, podpíšte ju, lebo je to dobrá vec, nech konečne skládka Lužence zmizne, ale keď som realista, tak to nikto z nás tu sediacich nedožije. To je môj názor. Vyhlásenie konečného druhostupňového rozsudku Krajského súdu v Trnave. Jedná sa o súdny spor medzi Slovenským rybárskym zväzom a obcov Dolná Streda o platnosti nájomnej zmluvy medzi obcov Dolná Streda a Slovenským pozemkovým fondom. Ten, ja mám tu na doručení, nám ešte nebol rozsudok, v podstate skonštatovali, že pravda je na našej strane a nájomná zmluva je platná a rozhodovali prvostupňovo už dneska ústavný sudca doktor Sigety a Krajský súd potvrdil jeho rozsudok teda a dal nám za pravdu, že zmluva je platná a mohlo ministerstvo životného prostredia vychádzať pri rozhodovacom procese z tejto zmluvy. Informácia o konečnom rozhodnutí odboru opravných prostriedkov okresného úradu Trnava, že Jure Dolnostrecké nie je vodným tokom. To je tiež taká perlička, ktorá sa ťahá už od roku 2012. Cez všetky peripetie vydali rozhodnutie, že platí pôvodné rozhodnutie od roku 2005, kedy Slovenský rybársky zväz, mestská organizácia SERE žiadala o to, že Jure Dolnostrecké vodným tokom nie je. Čakali nás ťažké boje, trestné oznámenia a podobne, dokonca aj súdny znalec bol potrestaný v správnom konaní 350 eur pokutou, že predložil nepreskúmateľný posudok, z ktorého mali vychádzať a podobne. Takže to je ďalšia sága neskonalá, ktorú táto obec absolvuje, ale hádam niekde už vidím na konci tunela svetlo. Informácia o pokusu o zmier, tento pokus o zmier predseda prípravného výboru, alebo teda poverený prípravným výborom na komunikáciu Miloš Uravec a obec Dolná Streda návrhujú Slovenskému rybárskému zväzu Rada Žilina pokus o zmier s tým, teda, že sú tam navrhnuté a rozpracované všetky veci týkajúce sa záväzkov obce a záväzkov mestskej organizácie Sered vo vzťahu z obci Dolná Streda a po prípade svojim členom. Je to na dlhšiu debatu, ale na čo to tu nám budem vysvetľovať, 6 rokov alebo 7 sa s tým trápime, ešte nie sme na konci cesty. Klíma sa zmenila, a sme to tak dúfame, že konečne niekde niečo, alebo zahrať niečo vybaví, že my už. Čo? Život nejde podľa vráca, ani podľa šiu, že to je tá smutná vec. Dobre. Okresné riaditeľstvo PZ, komisia, iniciatíva táto vyšla z komisie zverejného poriadku. Ja som podpísal s tým, teda, že žiadal som na predstaviteľ obce Dolná Streda starostu, ako aj poslanecký zbor sa obracia občania obce so svojimi sťažnosťami na aktuálnu dopravnú situáciu na hlavnej ceste 2507 Sereckej, kde je zvýšený výskyt nákladných motorových vozidel z dôvodu uzavretia prejazdu nákladnej dopravy na železničnom moste v Seredi, ako aj vodičov osobných motorových vozidiel, ktorí na tejto ceste prekračujú najvyššiu dovolenú rýchlosť. V obci jedná sa o rovný úsek cesty. Z uvedeného dôvodu sa obec Dolná Streda zastúpená mnou
na vás obracia so žiadosťou o inštruovanie dopravných riadok aj na tento úsek cesty. Za pochopenie ďakujeme. Odovzdal som to priamo okresnému riaditeľovi dopravného inšpektorátu. Dúfam, že sem tie riadky bude situovať, ale asi nie je veľa z čoho. Poznám personálnu politiku tam, kde sú dva ľudia na miesto šiesti a podobne. Funguje to starosta? Funguje to. A v Salahockej sú často a v Galánskej ma zastavili. Takže funguje to. Takže si ma zaujíva z Doniva, aj to poročo stálo? Ne, taká sympatická policajtka, tak to si nakresla. Dobre, odbočili sme pozitívne. Dobre. Dneska som telefonoval aj s pracovníčkou slovenských cukrovárov, požiadal som o nej, pozametajú cestu 2507, lebo ako všetci viete, nákladná doprava nemôže ísť cez most v meste Sereď a všetky tie veci, ktoré navážajú do cukrovaru, či je cukrovú repu, vozia cez nás, takže tie cesty sú špinavé a prislúbila mi, že buď tento týždeň, alebo na budúci týždeň budú cesty pozametané, tak dúfame, že veľmi sa budeme čisté. Ja poprosím, aby sa to nechalo aj na Banúcu, lebo tam týždeň skutočne bolo toľko vyvezené od našich susedov, hej, že ako keď už sa bude tak... Dneska je vážne, ale dneska vážne. Takže ja len pripomínam... Išiel som dozerať cez tú novú ulicu, nazvem to tak, ako nebolo ešte vyvezené. Nebolo, keď je povedal. To je otázka jedného auta, kde nepomáhľadne auto zaujímavé. Treba tieto tak vidieť, zaujímavé. Ale ja som sa tam zastavil a potom to čistil. Išli čistiť to. Dobre, ale tak on som shrnačom hodí jednu lopatu a 10 dostane na ceste. Keby som mal zametací ľudí. Akože čistili. Akože presne. Keby som bola to forma. Bod číslo 12, informácia o činnosti jednotlivých komisí je doplnený na podnet pani poslankyne Lošovskej, takže nech sa páči. O tomto ja neviem informovať, nech sa páči, keď sú vaše poradné orgány. Čo sa týka komisie životného prostredia, na to je stretnutia, ale teda na poslanie komisie životného prostredia sme sa venovali prvičomu, realizujem na chronologický apríl, stanovisko žiadosti, vydanie stanoviska, takže vyškovania nevedú, ktorá to odchali sa, takže tam sme sa dostali materiál, ktoré teda hovorí o tom, že sa jednou prostredu skončila tú vládu odchali sa, zalezení v zemini, tam sme mali nejaké pripomienky, takže ale myslím si, že sa zatiaľ nekonali. Ani sa konať nebude. Ani sa konať nebude. Sú tam iné prekážky, ktoré budem teraz konkretizovať. Ďalší materiál, ktorým sme sa venovali, bolo Udevenová ulica a tam sme vyberali naozaj tie najvážnejšie veci, tam sme sa venovali a elektrické dôsledky boli iné, pripomienkovali sa prezentné prvý pár ľudí, ktorí teda trváme na to, aby sme dávali tam neskúšať, aby sa nestalo omylom, že odtiaľ vypadne. Ďalšia vec, ktoré sme sa venovali rozšírením infraštruktúry Slnečná ulica, je tá návrh na doplnenie zelenie, čo si myslím, že na pripomienky, ktoré podávala aj teda spolupracovala s pracovateľom projektov, pánom Michalom Kolenovičom v spoločnosti Vízia. Myslím, že dopadli celkom dobre. Na moje prekvapenie boli zapracované tieto veci. To som teda rada, ale je, že teda pokiaľ sú zapracované, sa podarí zrealizovať.